Vážení a milí, vítajú vás ďalšie reči o vesmíre, živote a vôbec. Tento podcast je super zaujímavý a mám ho na sklade už trošku dlhšie, lebo som mal trošku problém s audiom, bohužiaľ to audio nebude až také dobré. Nahral som ho v Paname s Wilderom Palim a 2 Petrami, takže si ho užijete a myslím si, že ak ho používate počúvate v miernom pásme, tak naša letná atmosféra s Panami vás zaujme. Je to podcast o Paname, ktorý je ale možno aj pre tých, ktorí ani nechcú ísť do Panamy, alebo ich až tak nezaujíma Panama. A hlavne pre tých, čo si myslia, že Panama je daňový raj, lebo daňový raj to síce je, ale má čo ponúknuť aj ľuďom, ktorí nemajú ambíciu riešiť dane. A to, čo je pre mňa na ňom najzaujímavejšie na tom rozhovore a čo je veľmi ťažké podať ďalej, je, že ľudia si často myslia, že keď sa presunú do nejakej krajiny, tak je to podobné ako tam, odkiaľ prišli, len tam hovoria iným jazykom, v prípade Panamy španielčinou, platia inými peniazmi, ale v zásade je to to isté. A mne sa páči, že keď sa s ľuďmi rozprávam o Paname, tak často majú pocit, že zveličujem, alebo že som videl nejaký úplne malý výsek reality a že to akože tie fantastické príbehy, ktoré rozprávam, takže to nemôže byť tak, že to proste nemôže byť až také iné, až také zvláštne. A ono to je, takže pre ITčkarov z vás, tak toto je div medzi kultúrou Slovenska alebo možno strednej Európy a Panamou. Trošku Panamou, do nejakej miery možno aj Latinskou Amerikou, ale teda veľa vecí, o ktorých sa v tomto podcaste bavíme, sú špecifické pre Panamu. A vlastne všetci títo ľudia, ktorí v tomto podcaste sú, už môžem používať slovo všetci, lebo sme 4, tak niečo s tou Panamou majú preto, lebo sa im tam páči a poskytuje im niečo, čo im Slovensko neposkytuje. Takže len taký na úvod taký prefix, také intro, že vlastne všetci sa do tej Panamy rozhodli nejakým štýlom ísť z nejakého dôvodu a nie je to teda až taká kritika, skôr je to rozdiel, alebo to, čo nás prekvapilo, keď sme tam prišli. Čiže keď sa bavíme o tom, že Panamec nikdy nepríde na čas na stretnutie, alebo ako tam fungujú partnerské vzťahy a podobne, tak to nie je o tom, že by to bolo horšie. To je o tom, že to funguje inak a vlastne Panama poskytuje množstvo iných výhod pre ľudí ako len teda daňový raj a pekné počasie. Takže všetci títo ľudia Panamu majú radi, z nejakého dôvodu tam sú, dokonca to preferujú pred tým, čo poznajú, a v tomto podcaste vám povieme to, čo nás prekvapilo, zaskočilo, možno aj čo je horšie, čo je iné, ale hlavne čo nám to dalo. Ešte predtým, ako sa pustíme do podcastu, tak vám chcem povedať pár noviniek. Moja kniha Krotitelia entropie je už plne vydaná v 3 jazykoch. Angličtina, čo je teda pôvodný jazyk, v ktorom som knihu napísal, a potom je český a slovenský preklad. Podarilo sa nám, teda ľuďom, ktorí sme na tejto knihe pracovali,
vlastne sa dostať aj medzi ľudí na konferenciách CryptoByte a BTC Prague, plus také malé intro na konferencii Bitcoin je retro, čo bola pre mňa asi najzaujímavejšia cypherpunk akcia, akú som kedy zažil z rôznych dôvodov. A vlastne čo chcem povedať, teda okrem toho, že už je dostupná papierová verzia premium s nejakými ďalšími materiálmi a audioknihou na USB kľúči. Je tam Androidová apka, kde si môžete vypočuť okrem audioknihy aj soundtrack, pozrieť si nejaké obrázky a je tam teda zo pár ďalších materiálov, ktoré doplnia tento svet. Samozrejme, ak nemáte Android, tak všetky tieto veci sú dostupné aj cez webovú apku, alebo je tam normálny M4B súbor na audioknihu, ktorý si môžete vypočuť kľudne aj na iPhone v štandardnej apke. Takže to sú teda fyzické verzie. Začali sme nimi, lebo sú fakt pekné, je to veľmi zaujímavo zabalené, dokonca je teda aj tá štandardná verzia. A je to taký artefakt, ktorý je podľa mňa super cool, ale samozrejme chápem, že ľudia nechcú možno nosiť fyzické knihy, keď sú digitálni domádi a cestujú a radi by mali veci v čítačke e-kníh, takže už vyšla aj elektronická kniha, kde ušetríte na poštovnom a na hmotnosti a materiálnej na atómoch, čiže knižka je aj čisto v digitálnej podobe. Okrem toho sa dá stiahnuť samozrejme aj digitálna verzia audioknihy, kde je teda tá Androidová apka, ten M4B súbor. A mám trošku problém vlastne vysvetliť, že o čom tá kniha je bez toho, aby som vám zaspoiloval dej. A podľa mňa, ak vás bavia témy tohto podcastu, tak sa vám bude určite páčiť. Tie témy, ktoré tam sú možno trošku netradičné, sú okrem teda cypherpunku a okrem toho, že sme nikde nepoužili svoje priezviská, vrátane toho, že postavy v tejto knihe trošku inak pracujú s identitou, tak sú tam témy vlastne práce s vedomím a vlastne používanie technológií na rozširovanie vedomia a prepájanie vedomia. Je tam paralelná cesta umelej inteligencie a tak ďalej. Žáner ja volám, že dokumentárne sci-fi, pretože na skoro celú tú knihu nie je potrebné vynájsť nejakú novú technológiu, ale vlastne všetko to funguje so súčasnými technológiami. A je to pre mňa zaujímavé v tom, že keď sa bavíme o cypherpunku, nejakej paralelnej ceste a podobne, tak vlastne málo kedy majú ľudia možnosť zistiť, že ako to funguje v hlavách cypherpunkerov a kryptoanarchistov. Tá stratégia je založená na nejakej podobe a forme utajenia. A keď niekto má naozaj cypherpunk firmu, robí anonymné nástroje, napríklad v DeFi, nejaké swap služby, anonymné pôžičky, šifrovacie nástroje, paralelné sociálne siete, anonymizačné siete a tak ďalej. Alebo množstvo iných vecí, má vlastnú farmu, kde pestuje, chová napríklad biohovedzí dobytok a predáva to na paralelnom trhu a tak ďalej. Tak vlastne málo kedy máte možnosť vidieť do hlav týmto ľuďom. A čo je zaujímavé, tak keď sa s nimi reálne rozprávate a už ako keby pochopili, čo robia, majú načítanú tú cypherpunk filozofiu a tak ďalej, tak už vlastne málo kedy nadávajú na štát a proste na mainstreamovú spoločnosť a tak ďalej.
pretože v tom vidia príležitosť a vlastne idú rovno do toho paralelného riešenia. Takže je to podľa mňa ako zaujímavý príbeh, určite nie je pre každého, ale myslím si, že ak vás baví tento podcast, tak by ste si ho určite mali prečítať a myslím si, že budete dosť prekvapení o tom, že o čom je táto kniha. Takže naspäť do Panamy. Vrátime sa v čase, do čias, kedy sme tento podcast nahrali. V cypherpunk štýle vám ani nebudem hovoriť, že kedy to bolo, ale teda bolo vonku príjemne, teplo, ako vždy v Paname. Mali sme k dispozícii dobrú kávičku od rody Geisha alebo Geisha a veľmi, veľmi dobré jedlo a celé sme si to užili, nabili sme sa a teda trošku sme pohnali svoje mitochondrie a myslím, že vás to bude baviť. Vopred sa ospravedlňujem za trošku zníženú kvalitu zvuku. Nemal som celý štúdiový setup so sebou, takže sme to nahrávali mikrofónmi, ktoré sme kde našli, čo teda nebolo úplne super v každom momente a vlastne aj to spôsobilo, že tento podcast nám trval trošku dlhšie, pretože sme pomocou, alebo teda ja som pomocou AI musel zachraňovať zvukové stopy, tak aby to bolo aspoň trochu počúvateľné. Takže užite si to a letíme do Panamy. Uí. Tak vítajte v utlmenom podcaste. My sme si dali túto teplúčku v Paname, výborný avokádový puding s čučorietkami a s banánom, ktorý nám spravil túto majster Bugi. A prišlo nám to tak, že Panama je vlastne veľmi cool a že vám vlastne chceme povedať, že ako je veľmi cool. A na to tu máme vzácnych hostí. Peťa. Peťo je privátny, čiže alternatívny československý veľvyslanec v Paname. Dobre som to povedal, je to tak? Sú tam dve izby nachystané pre všetkých vždycky, aj keď tu nie som kľúče pod rožkou. Takže Peťo vlastne všetkých pekne v Paname privíta, vysvetlím, ako to tu funguje. A koľko si tu? Prvý raz pred 15 a žijeme tu 10 asi. 10 rokov. To ma bude zaujímať, že či si už otvoril to šampanské. Nikdy ho neotvoríme. Už asi ani neexistuje. Hej. Tak rýchlo dopredstavujem. Bugiho asi poznáte. S Marianom sme robili podcast o tom, že prečo vlastne zobrali bitcoinové ATMka do Panamy. Tie už sú nejak tu za nami. Takže to asi nevidíte na kamerke, ale tak Peťo tu teda tiež už dlhšie žije a obidvaja Peťovia sú veľmi zosynchronizovaní s lokálnym Genius Loci a Wildera všetci poznáte. A tak vítajte. Toto vzniklo naozaj spontánne v kaviarni, pili sme kávu Geisha, lokálnu, bola veľmi dobrá a povedali sme si, že ideme spraviť podcast a povieme vám, aká je Panama cool. Tak čo s tým šampanským? Nikdy ho neotvorím. No, tak povedz, že aké šampanské si, aký challenge si dal Panamcom? Zvyklo to na tom, že nikdy v živote tu žiadne stredko sme neabsolvovali ešte s kamarátom Igorom na čas. Ani dokonca, keď to bolo v jeho kancelárii, tak tam sme čakali na. Tak raz Igor povedal, že máme dobrú fľašu šampanského, keď ja, alebo ty budeš mať stredko s Panamcom na čas, tak to oslavíme. Už sme sa zmierili s tým, že to je nemožné proste. Aj keď si to dáš v kancelárii, tak tam nebude on, tak si sa zobrať. Není tu možný dať stredko na čas Paname. Možno by som doplnil, že my sme tu mali jedného klienta nemenovaného, pre ktorého sme robili nejaké IT bezpečnostné služby a presne pred 10 rokmi sme im napísali report, že tu máte výsledky bezpečnostného auditu a teraz po 10 rokoch majú k tomu nejaké pripomienky. Po 10 rokoch. Po 10 rokoch, no a tvária sa, že vlastne úplne v pohode. Páske ten pičko. Takže rozmýšľam, že do 10 rokov im odpoviem. Vieš, čo teraz sa bavili zaujímavé na tom je to, že
Stále sme si z toho robili stránku, že nie sú schopní vôbec dodržiavať čas. A zistili sme ten blbosť, že v podstate ako náhle majú vypadnúť z roboty, to je jediná možnosť, ako naozaj dodržiavajú čas vypne za 5 minút pred zatvorením. Už je zamknutý obchod, krčma, všetko. Toto si nevedia dodržať. Vypadnúť z roboty, to dodržiavajú perfektne. Možno by som podotkol, že ako sme v Európe zvyknutí na akademickú štvrťhodinku, tak to je taká akademická hodinka, Alebo pôde. alebo niekedy dvojhodinka. A Ale to je super. Ale ľudia neveria, že to tak Ale je to naozaj super, lebo že ja som- to ja tak som- ja naozaj som bol je. svedkom- Naozaj. Ja som bol svedkom toho, že ľudia si dohodli meeting nejakú konkrétnu hodinu a obaja meškali tie 2 hodiny a akurát sa stretli. No. Takže to je čistá synchronizácia vlastne. Ani ti to nevie vysvetliť. A ty vieš proste, že to tak je, si na to nachystaný, milo, no povieš, vôbec nestresuj proste. Je mi jedno, kedy prídeš, len mi povedz, kedy prídeš, ja môžem si zatiaľ niečo vybaviť. Ne, 5 minút, a 5 minút som tam a čakáš ako do 40 minút na autobus. A sa opýtaš, jak je to možné? A aby som pôsobil, bol som obvinený, že pôsobím príliš seriózne na tých podcastoch, ale aj tak sa budem obhajovať. Strašne záleží, na akej úrovni jednáš. Ak je to naozaj úroveň ľudí celkom vysoko, kde cítiš proste, že je nejaké vzdelanie, mne sa nestalo ani raz, že by niekto meškal, ale ako náhle ideš proste tá stredná ekonomická úroveň, alebo ako to povedať, a nižšie, tak tam proste treba rátať s tým, že tam akože No, dvakrát. to vnímanie času tam nie je. Hej. To proste, Dvakrát sme boli s CEO banky a ani oni neprišli naraz. Ani V tých čas ani korporátoch je to trochu. normálne, lebo to je, ja som to pochopil vlastne, jak to funguje, že oni tým, že títo úradníci, ich nazvem, že to je jedno, že to je CEO alebo nie, oni majú v podstate od rána meetingy, hej, čiže on keď neskončí na čas na jednom meetingu, tak proste on ti nepríde, hej, na ten druhý meeting na čas. Oni nevedia ukončiť ten meeting. Pravdou je to, že oni sa radi počúvajú a radi kecajú. Veď máme tu kamarátov, ktorým sme rátali takzvaný bitrate na slovách, hej, čiže oni sa radi počúvajú, radi rozprávajú a potom akože troška im uchádza to, že už majú nejaké iné povinnosti a mali by ísť na nejaký úplne iný meeting. Čiže toto sa mi stalo často. Aj teraz sme mali nejaké stretnutie na ministerstve metra, alebo ako to tam nazvať, a tam sme čakali hodinu, hej, tiež. Ale bolo také, že bola to nejaká dozorná rada, alebo čo, oni mali predtým nejaké zasadanie, ale vedeli sme, že budú meškať, hej, čiže mne napríklad ani nevadí to, že niekto meška, mne extrémne vadí to, že mi nedá vedieť, že bude meškať. To je, že pre mňa úplne, keď toto keď niekto spraví, tak už sa s ním ďalej ani nebavím to je potom. nerešpektovanie ľudského života, lebo Hej. Oni to tak čas je ľudský život vlastne. Oni to nechápu. To je akože najhoršie na tom, že ty musíš sa switchnúť proste na to ich vnímanie. Že ináč by to nemohlo byť. Oni nepovažujú to za nič zlé, je to normálne, skôr teba považujú, že ty si nechápeš to a si zlý a proste nič za nevedlo. Proste je to hodinu neskôr, ale je tu, zrazu som tu. A keby som sa k tomu postavil tak, že ako nechcem sa nič robiť, tak by som to mohol zavaliť, lebo všetci to robí. Šampanské chladničke, no. Šampanské neotvoríme. Keď to môžem zosumarizovať, čo si povedal, že keď interaguješ s Európanmi alebo Američanmi v Paname, tak sú proste na čas. No, Ale to tiež strašne záleží. Jasné, že keď proste tie naše zvyky a to vnímanie času je úplne iné, ale zažil som aj Američanov v Bokete alebo Kanaďanov, ktorí neviem, či ho nemali, alebo ho stratili. Neviem, ja napríklad na tom aktívne pracujem, včera som tiež meškal. Áno, to treba povedať. Takže sa integrujem proste. Wilder už je prvý vážny adept na panamský pas. Možno tým, že som preto šport profesionálne, neviem meškať. Ja viem, že on bude meškať, ale ja som tam na čas. Len som na to nachystám. Nestresujem, riešim si svoje iné veci. Viem, že bude meškať. Takže bez stresu. No mne sa páčilo, Peťo, ty si to raz tak povedal, že keď si vlastne prvýkrát vybavoval rezidenciu, tak prvá tvoja skúsenosť bola, že ten právnik vlastne ani nedošiel, lebo išiel na pláž s deťmi.
A ty si to povedal, že si sa naučil vlastne, že ty sa na nich nehneváš, že my sme divní, že my sme proste, my stresujeme. No to si tak naučený z domova, vieš. No. Oni to tak nevnímajú. On má priority a to včera stredne ráno sme sa bavili, vieš, Endinovi. Proste 4,5 hodiny cesta z Panama City. Ideš na stredko, lebo oni si to stredko vyžiadajú, lebo chcú riešiť proste niečo na svojom projekte. Ešte si, a vieš, aký sú, tak si to ešte večer, asi o 10. som volal, že halo, zajtra áno, o 8 u teba v kancelárii. Platí to, lebo ja musím o 4. v noci vyraziť. Jasne. Ráno som tam dorazil. Jeho asistentka pozerá, že čo chceš, že však mám stretko s Edminom. Nie, on šiel na pláž, decko, piš dneska proste oslavujú a dovidenia. Tak sa otočíš a letíš naspäť. A keď chceš si niečo robiť, tak to akceptuješ a ideš na budúce znovu. No? Ale keď sa nahneváš, tak si pre nich divný a my s tebou nechcú nič robiť, lebo ty si divný Európa, čo neakceptuje. To je inak, to sa mne páči zase dosť na Paname, že sú tu všetci milí, nikto sa proste nehnevá, nikto po nikom nekričí. Ja si myslím, že majú výrazne menší... Keď som ja prestal kričať, už nikto nekričí. Ja si napríklad, akože nič proti Slovákom na Slovensku, ale ja si myslím, že úroveň stresu je tu výrazne nižšia. A čo som si napríklad všimol, že na Slovensku tak polovica ľudí sú v tzv. Prednasratom režime. To znamená, že vlastne fungujú celý deň, že rozmýšľajú, čo by ich asi nasralo. A tu podľa mňa ľudia by default nefungujú v tom prednasratom režime. Akože na Slovensku, čo ja vnímam teraz po tých rokoch, keď tam dojdem, je extrémna nervozita a na Slovákov, neviem ako iné národy, či to je to isté aj v Čechách, ale ja vnímam na Slovensku, že tam funguje dávnoveký systém, proste rozdeľuj a panuj. Akože tak polarizovaná spoločnosť, ako vznikla vlastne od pandémie a neskôr vždy sa nájde, ako keby to bol nejaká simulácia, tá pandémia, že či stále tento proste mód, ako ovládať spoločnosť, že rozdeľuj a panuj, či funguje. A proste celá tá pandémia to potvrdila a ja keď tam dojdem, tak tá polarizácia na Rusko-Amerika alebo čokoľvek iné, hej, alebo akékoľvek iné konflikty, ktoré sa ich v podstate týkajú minimálne, hej, totálne zakrýva tie reálne problémy, ktoré sú na Slovensku. Ako to, čo ja vnímam teraz na tom Slovensku, a je to podnikateľské prostredie a celé to politické pozadie, ja to vidím ako krásny nástroj na to, ako ovládať a odtiahnuť pozornosť od reálnych problémov, ktoré to Slovensko zažíva, lebo treba si povedať, že to Slovensko naozaj, ja to vnímam ešte z čias, keď som, dajme tomu, bol v tom bankovníctve, čo bol, ja neviem, proste rok 2000 alebo 2001 a ja vidím tu, že bol tam ako keby nejaký pokus o vzostup tej ekonomiky, ale následne začal som to presne vnímať aj na tej bankovej úrovni, aj potom v podstate aj pri tom podnikaní, že tá spoločnosť, alebo tí ľudia, ktorí ako keby tá intelektuálna časť toho Slovenska to začala veľmi silno vnímať a proste zariadili sa, hej, že či už išli do nejakej inej blízkej krajiny, veď veľa Slovákov určite je v Čechách, ale poznám veľa firiem, ktoré sa presunulo už len do Rakúska, hej, do nejakých veľmi kultúrne príbuzných krajín, čo je akože celkom alarmujúce, lebo keď to vidím na tom Slovensku, ako to upadá, tak mi z toho je smutno, ale zase treba povedať, že to, čo som napríklad ja videl, keď som trošku cestoval s mojimi deťmi po Slovensku, tak naozaj tam tá intelektuálna vrstva chýba a na tých odľahlejších častiach toho Slovenska mne to príde, že tam zostali v podstate už iba nejakí miestni alkoholici. Príde mi to akože veľmi ako smutné vidieť takéto veci. Keď si tam, tak to nevnímaš. To je presne to, že prišiel som sem do Panamy a máš nejaké to nastavené zo Slovenska a toto všetko, čo sa tu dialo, ti bolo divné. To sa potom stalo na tých úradoch, že ty mu dáš jednoduchú otázku, on ti odpovie totálnu hlúposť, ty vieš, že to je hlúposť, ale zabudni na to, že mu to logické argumenty, vieš, proste, to nevníma, on sa zavrie, ty zvýšiš hlas a on proste drtne papiermi o zem a pol dňa ľudovinky ide preč, doma sa posťažuje žene, že tam nejaký bielý gringo a zvyšil na mňa hlas. To je pre mňa neuveriteľný stres a šéf to bere normálne, máš na to nárok, pol dňa ľudovinky, konec.
ty sa tam hážeš o zem a neurobíš tým nič a trvá to, tým sa prenastavíš. A potom postupne, keď žiješ v zahraničí a začneš sa vrácať na Slovensku, tak vtedy som to začal vnímať, že veľakrát som predtým o tom počul, že toxické prostredie, všetci sú nasratí a až keď som sa vracal s panami na Slovensku, si to videl, že sa tam zrazu nikto nesmie. Keď tam sa riešia furt iba negatívne témy, politika, blbosti, teraz to už nemám. Fakt akože citlivo, ale zase na druhej strane, odtedy som v Paname, som sa od toho vzdialil, tak teraz tam chodím rád na Slovensko. Bavil si sa všetko, mám pás, ostatné veci nie, ja chodím tam ako turista, riešim veci, čo ma bavia, stretávam sa s ľuďmi, ktorým chcem. Sú pekné, teraz som tam chodí dobre. Ale nemám spoločne s tým, čo sa tam deje. Ja by som sa ešte poslednýkrát vyjadril v Slovensku, lebo bol by som rád, keď sa rozprávali viac o Paname. Ja som šiel toto leto na bicykli z Bratislavy do Košíc a uvedomil som si, že som fakt doteraz žil v úplnej bubline, lebo som mal pocit, že Slovensko je Bratislava a že tam veci fungujú, je to civilizácia, ale Slovensko nie je Bratislava. Väčšinu času som šiel fakt cez brutálne zaostale dediny, celú cestu vlastne. A Slovensko je jedna veľká dedina. A nie je moc vyspelá. Hej, takže na to som prišiel, bo som... Len keď žiješ tam a iba tam, tak to nevnímaš. Som všetky tie dediny prešiel a takže ten život je dosť iný v priemere na Slovensku ako v tých veľkých mestách, no. Takže... Je to tak. Keby som to možno tým pádom nadviazal na toto, na tú zaostalosť aj celkovo, lebo veľa Slovákov vníma napríklad tú Panamu, že to je v podstate nejaká džungla, aj tu zaostalé, nič tu nefunguje a tak ďalej. Ja už som tú Panamu akože nejak pocestoval aj kvôli automatom, aj kvôli nejakým iným biznisom, čiže chodil som pozerať aj nejaké projekty alebo proste do nejakých častí, ktoré boli odľahlejšie. Ale stále môžem povedať, že napríklad pre mňa, akože napríklad už len to pokrytie proste 4G signálom bolo v podstate skoro vo všetkých častiach Panamy, čiže nevidel som nejaký problém. Ďalšia vec, infraštruktúra nejakých ciest a tak ďalej, bola v podstate v posledných 2-3 rokoch celkom obnovená. Postavili sa tu veľké kusy v podstate nových diaľnic. Postavilo sa neviem koľko, 50 alebo 60 km nového metra, ktoré budú otvárať vlastne budúci rok, ktoré ide vlastne do takých prímestských častí Tunaga, Rehan a Chorera. Čo mi príde, že teda ako na Slovensku, alebo v Bratislave špeciálne to metro sa riešilo x rokov a nikam sa to nepohlo. A v podstate Panamci to metro vyriešili za, ja neviem, 5 rokov. A to sú ťažké projekty. A to bol celkom ťažký terén, celkom ťažký terén medzi kopcami. Toto je jedna vec. A popri tom sa samozrejme postavila nová... Panamský kanál? Metro ide pod kanál. Aha, okej. Moc sa stávajú tak, ten je nachytaný na železnici. A proste zvládajú to. A sú vlastne ďalšie projekty. Obnovila sa kompletne tá ako keby nazvem to, že americká diaľnica, oni to nazvajú diaľnica, ale je to v podstate cesta, ktorá ide od Darienu. Tým Darienom je to vlastne prerušené, tá spodná, tá juhoamerická časť, ale vlastne pokračuje to v podstate až hore do Severnej Ameriky. A tam veľa úsekov bolo obnovených, napríklad aj tuto vedľa nás je postavená nová trojprúdová diaľnica vlastne až nakoniec Chorery, čo je koľko, nejakých 60 kilometrov, hej, novej diaľnice. Ďalšia diaľnica sa ide obnovovať aj smerom na Darien, čo vlastne smerom na kolumbijskú časť. Už len to, že robí sa nový most pre auta, ktoré vlastne je ako keby tretí most cez kanál a plus pre metro už je vlastne hotový tunel pod kanálom. Čiže celkom veľa investícií do infraštruktúry tejto dopravnej sa robí, plus ďalší projekt, ktorý je potvrdený, je v podstate vlak, ktorý pôjde odtiaľto od Panama City až hore do Dávidu vlastne ku kostarickým hraniciam. A ten projekt už je potvrdený, lebo sedeli sme tiež Mne sa vždy, keď mi niekto hovorí, že ide proste hipsterčiť na Kostariku a cvičiť jogu a pura vida, tak im poviem, že nech idú do Panamy, lebo je rovnako pekná, ak nie krajšia a lacnejšia a civilizovanejšia. Hej, proste doláre a akože tie ostrovy sú tu brutálne. Tam my sme boli na rôznych ostrovoch a podľa mňa akože Kostarika je vlastne overhyped. No a potom, keď ľudia idú do Panamy, tak veľa ľudí samozrejme však počuli Panama Papers a niečo,
to vnímajú ako daňový raj primárne a pre mňa vlastne Panama je skôr akože dobré miesto, kde byť, kde žiť, kde si užívať život, ako nejaké dane, hej, že proste ani to nie je podľa mňa najlepší daňový raj, keby už teda na to prišlo, aj keď sú tu rôzne ako bezcolné zóny a špeciálne ekonomické zóny, Indiáni majú autonómiu, že je toto také ako decentralizované tými pravidlami, lode sa tu registrujú, to je vlastne ako keby ďalšia vec, ale zaujímavé je, že ono to vlastne pre Panamu ani nie je nejaký, že primárny biznis, hej, že máš proste Seychely, kde sú turisti samozrejme. Ono sa to zlomilo pri tých Panama Papers, vtedy Panama utrpela extrémne, však to sme to vtedy pozerali nejaké štatistiky, že z nejakých 105 bankových značiek alebo domov po tých Panama Papers v podstate prišli o licenciu alebo zbankrotovali kvôli tomu, lebo intermediary banka im proste katla spojenie do SWIFTu. Pričom teda v Panama Papers to je veľmi vtipné, lebo tá firma Mossack Fonseca zakladala firmy v iných daňových rajoch primárne. Oni akože, to bol akože panamský poskytovateľ, ktorý vám otvoril SROčku, teda LLC na Belize, alebo proste... Že ono to akože ani nemalo veľa s Panamou. To je možno taký zaujímavý príbeh, o ktorom sme sa bavili vlastne teraz, že minulý rok v podstate starý Mossack Fonseca zomrel, lebo ho v podstate pranierovali na všetkých možných úrovniach, bol na rôznych všelijakých blacklistoch a nakoniec dva mesiace po jeho smrti vyhlásili, že všetko bolo vlastne OK. Hej, že všetko bolo vlastne legál. To bola firma, ktorá zakladá SROčky. Čiže tieto... Možno by som ešte podotkol takú vec, že bankový sektor je tu podľa mňa najviac regulovaný na svete, že najviac, že otvoriť bankový účet pre panamskú firmu, tak o tom by sme tu dokázali hovoriť hodiny asi. Mesiace. Takže keď si myslíte, že akože je dobrý nápad prať peniaze cez panamské banky, tak asi musíte mať veľmi, veľmi dobré kontakty alebo veľmi, veľmi veľa peňazí. Ale štandardne je to výrazne väčší problém ako na Slovensku, podľa mňa. A to je jedna vec. A druhá vec, Panama spolu s Paraguayom má najväčší ekonomický rast celá Latinskej Amerike. Takže Panama je napriek tomu, že si môžete myslieť o ľuďoch, že sú spomalení, tak to tu ekonomicky fakt, že najviac fičí. Je to podľa mňa aj boli dobre nastaveným podmienkám. Napríklad včera som na stretnutie a vlastne tá kamarátka mi vysvetlila, že obrovský problém je teraz v Kolumbii, čo je fakt ultrasocialistická krajina, kde veľa kolumbijských firiem a ľudí odchádza. Zaviedli transakčnú daň ako na Slovensku. Zaviedli transakčnú daň a Panama je fakt... najviac klientov majú z Kolumbie a Panama je veľké útočisko pre veľké množstvo Kolumbícov. Takže... No ale že im vlastne... že im vedia založiť firmu, ale nevedia im tu založiť bankový účet. Ale to nevadí, lebo sú ostrovy ako Sveta Lucie, prípadne nejaké iné, kde ono v podstate, keď nepotrebuješ cashové operácie, tak tuto presne na tých karibských ostrovoch sú banky, ktoré ťa vedia obslúžiť. Ja zo svojej skúsenosti viem povedať, že koľko trvalo, kým sme prvý bankový účet založili, hej, kvôli automatom, ktorí nám v zápätí asi po 3-4 mesiacoch zrušili, lebo pravdepodobne došla nejaká revízia nejakého súdruha v USS. Takže trvá to dlho a je to tak komplikovaný proces, že naozaj bez dobrého právnika, ktorý sa vyzná aj v týchto AML veciach, že má aj dobrý compliance, a vlastne on vlastne mal o tom aj nejaký svoj podcast, hovoril o tom verejne v Paname, že je v podstate nemožné ani pre non-krypto firmu otvoriť bankový účet. My sme teraz síce pre firmy otvorili, non-krypto firmy otvorili účet, ale trvalo to mesiace. Akože ja myslím, že to bolo 6 alebo 7 mesiacov. Posledná fáza toho bola, že naozaj fyzicky sa so mňou stretla bankárka, išla so mňou do ofisu, musela si odfotiť naše podnikateľské povolenie na stene, ktoré bolo zarámované, proste
je to taký Že štýl, akože schránková firma neexistuje, aby tu dostala hej, bankový účet. akože schránková firma alebo firma s virtuálnym sídlom nulová šanca. Akože to je momentálne už to je nemožné. Možno pár rokov dozadu ešte sa to Sa to nejak dalo za dalo, rok ale vybaviť. momentálne vieš, kedy sa začalo to úplne sprísňovať? Keď sa začala Panama snažiť sa dostať z tých všetkých blacklistov a z tých OECD a podobných vecí, tak vtedy akože tieto panamské banky fakt boli pritlačené asi regulátorom, že musia začať robiť extrémny akože compliance check a začal to byť fakt hardcore, akože extrémny hardcore. Skorej dostane v tejto v banke v Paname skorej dostane firma, ktorá je mimo Panamy účet. Samozrejme, že treba, aby troška zainvestovala do fondov a do akcií banky, ale je to skorej možné ako miestna firma. Pritom tá firma môže byť úplne non-krypto a je to absolútne nemožné, lebo tie banky si nastavili ten compliance check tak, že oni čekujú aj tvoj business case, že aký máš, a ak im nastavíš proste zlý business plán, ktorý nenamaluješ na zeleno, tak ti povedia, že to Možno vyzerá ako je prázdno. pre nás nezaujímavé. Možno som povedal takú veľmi zaujímavú vec, že ten tlak, ten regulačný tlak na tie panamské banky je zo strany sprostredkovateľských amerických bank, napríklad to sú tie intermediary banks ako JP Morgan a tak. A včera som sa dozvedel takú zaujímavú vec, že to sa stalo viacerým zákazníkom, ktorí si posielali väčší obnos peniazy si posielali zo zahraničia do panamskej banky a sprostredkovateľská banka JP Morgan to zablokovali. Že zablokovali, takže do tej panamskej banky neprišli a klienta rovno kontaktovali JP Morgan, že či nechcú byť ich klienti a nepoužívať tú panamskú banku. To je fakt. Ale počujem, Takže- troška Ako pozitívnym, že viete, z bankového sektoru vy to tak viete vedecky aj o všelijakých schémach a daňovej optimalizácii, ale tá realita tu je taká v konečnom dôsledku, že jediné, čo si musím kontrolovať, je DPH na styku. Vieš, keď mi chodia kontajnery do Panamy, tak to je niečo, čo neodebeš. To si už dá do poriadku. Nejaké dáne kontovie, podobne, nič to tu nikto sa tu nebuzeruje, neexistuje, nepočul som o tom. Ďalšia vec, že ja veľa vecí riešim, normálne z osobných účet. Kopec mojich známych, čo tu majú firmy, ani firemný účet nemajú. Proste majú osobný účet, pošlú ti to faktúru. Nikoho to tu netrápi, nikto tak nebuzeruje s týmito vecami. Hej, tu treba podotknúť, že ak robíš nejaký menší biznis, teraz nehovorím, že je to podľa mňa v rádovo v 100 000, keď to robíš ročne, tak všetko vieš robiť zo svojho účtu. Samozrejme, že prídu ti otázky, ale ty keď ukážeš zmluvy, že toto robím preto, tu mám takú zmluvu a to som spravila ja, úplne je to OK. Môžeš normálne svoj osobný účet, môžeš používať na podnikanie, len to musíš následne akože zdôvodniť a zdokladovať, že to robíš. Samozrejme, teraz nehovorím, že by ti tam chodili miliónové platby, to už by... A tam je zase ale ten filter, že toto nie je, že máš proste európskeho politika, ktorý cez to perie prachy, lebo na ten osobný účet potrebuješ mať normálne rezidenčnú kartičku, hej, že to nie je, že teraz niekto perie cez svoj osobný účet peniaze. No ale ja som vlastne to chcel povedať, že pre mňa paradoxne, že ja som Panamu tiež vnímal ako primárne ako daňový raj. Prišiel som sa sem pozrieť a zistil som, že je tu vlastne kopec iných vecí, okrem teda najlepšej kávy na svete, čo teda sa s hocikým dohádam, že panamská gejša proste je fakt, že top kávička. Tak akože je to tu ako veľmi dobré prostredie na život. Je tu taká akurát teplota, že nie je tu proste 45 väčšinou, takže dá sa aj výjsť von, aj keď miestni teda moc von nevychádzajú. Ale je tu akože dostatočne kvalitné služby, reštaurácie, proste krčmy, kaviarne, hej, že tu proste fakt, že... Prešlo to môjim testom civilizácie. Test civilizácie je, že všade majú kokosový flat white. Áno, a dokonca v viacerých miestach majú kokosový flat white, takže... Takže
vlastne Panama má teda dosť príjmu z panamského príplavu. Myslím si, že poľnohospodárstvo je tiež vlastne, neviem, či prvé alebo druhé. Asi druhé. A tieto dane a takéto, to je akože taký ako postranný príjem a možno ani nie. V podstate Panama má teritoriálnu taxáciu, čo má aj Amerika, čo má aj rôzne krajiny v Európe. Nebudem menovať jednu nemenovanú banku, ktorá si robila optimalizácie cez Luxemburg, hej? Čiže... To sa asi musíš dohodnúť, ale hej, s že... vládou. No, tak, áno, ale dajú sa robiť optimalizácie samozrejme aj v rámci Európy. Čiže je to taký, ja to vnímam ako taký boj o klienta, kde ten klient bude optimalizovať, hej? Lebo vždy sú s tým spojené nejaké transakčné náklady, čiže tie dané krajiny samozrejme majú záujem aj o takýto typ klientov a biznisu. Čiže vnímam to ako taký boj, len trošku je škoda, že ten mainstream je tak vybrainwashovaný úplne nepodstatnou informáciou alebo skreslenou, ako boli Panama Papers, ktorý následne potom Panama je vnímaná ako nejaký daňový raj. Čiže je to taká akože manipulácia v prospech asi nejakých svojich biznisov, ktoré mali súdruhovia z USA a asi Nemecka a pravdepodobne Francúzska. V podstate teraz Panama stále zostáva v Európe. A teraz bol taká zaujímavá informácia, že prezident vlastne Mulino povedal, že žiadna európska krajina, ktorá si ponechala Panamu na svojom blackliste, nebude vedieť robiť žiaden biznis akože v Paname, akože s panamskou vládou na veľkých projektoch. To znamená akože priama spolupráca, hej. On presne vedel, kam tým mierí, lebo boli to francúzske a holandské firmy. Vlastne Holandsko vetovalo, myslím, že to posledné odstránenie z blacklistu. Čiže a tých holandských firiem je tu pomerne veľa a samozrejme aj francúzskych historicky. Čiže celkom im dali akože také KO spätné, lebo neviem, aký je vlastne dôvod, že práve tieto dve krajiny boli dve posledné, kde však vieme, čo sa teda deje v Holandsku, hej. Pretože to bol ten potenciálny exit pre veľa bohatých Holandianov. Hej. Čiže je to zase iba zastieranie nejakých vecí, ktoré sa manipulatívnym spôsobom prezentujú na verejnosti. Čiže ja vnímam Panamu vôbec nie z toho daňového hľadiska, ale celkovo tá Panama je taký hub v tej Strednej Amerike, kde v podstate už len to, že tá časť tej dopravy, že tá letecká doprava, v podstate tá Panama je hub pre všetky okolité krajiny a hlavne má ten kanál, ktorý vďaka Bohu tu je, pretože tá Panama vďaka tomu kanálu má aj nejaký vyšší level bezpečnosti. Hej? Čiže ja to vnímam celkovo to prostredie pozitívne. Jedna vec je samozrejme, že gastronómia, aj celkovo to prostredie mne vyhovuje teplotne. Ja som není zrovna človek, ktorý by potreboval ročné obdobie s tmou a zimou, čiže tá Panama je super v tom, že tie teplotné rozdiely v rámci roka kolíšu, dajme tomu, medzi 28 a 34, hej. Čiže na toto sa dá vždy spoľahnúť, to je jedna vec, ale druhá, k tým, že sme bližšie k rovníku, tak tá stabilita toho svetla, tých svetlých a tmavých dní, tam medzi zimou a letom sa to v podstate hýbe možno niekde okolo 20-30 minút je rozdiel v tom západe toho slnka. Čiže na mňa to akože psychicky to vplýva ako totálna proste stabilita môjho spánku. Viem, že keď proste ide 6:30 večer, viem, že príde tma a môj mozog vie, že má sa začať nastavovať do nejakého akože kľudového režimu. Kdežto tá severná hemisféra, čo je úplná halus v tom lete, že proste o 10:30 večer máš ešte svetlo a opačne v zime proste o 4:00 je tma. Mňa to extrémne ubíjali tieto výkyvy, aj teplotné, ale
čo sa týka toho daylightu. Tak mi to vyhovuje. Trošku sa radol, a viem, že tam bol pol 11, môžem brať, to je pán Ja by No. som, ja by som vlastne nadviazal na toto, čo tu bolo povedané a vysvetlil, že prečo ja osobne mám rád Panamu a to som navštívil fakt veľa rôznych krajín. Panamu mám rád pretože je fakt pestrá. Je tu more, sú tu hory, ja som tu navštívil niekoľko národných parkov, dá sa to, že krásne hajkovať, čo je napríklad problém v Paraguaji alebo v Uruguayi, kde vlastne tie možnosti hajkovania sú takmer žiadne alebo minimálne. Je tu more, ja nie som až taký veľký fanúšik pláží, ale veľa ľudí to ocení. Ale čo sa mi tu najviac páči je to, že tu je strašne dobrý pomer a civilizácie a slobody. Áno, a civilizácia znamená to, že a ešte to relatívne bezpečné. Lebo obvykle, čím máte viac viac regulovanú, nech som hovorí, že vyspelejšiu, ale viac regulovanú spoločnosť, a viac pravidel a tak ďalej, tak tým je tam vyššia bezpečnosť. Dubaj, Singapur, áno, to sú akože prudko kontrolované spoločnosti, je tam nízka kriminalita, ale tá osobná sloboda tam je veľmi nízka. A ja to viem porovnať, lebo som bol pred pár mesiacmi v Dubaji. Práve teraz, keď som v Paname, tak som si porovnal tieto dve krajiny, a Dubaj a Panama. Okrem toho, že Panama je extrémne zelená krajina a zelená všetkým ľuďom robí dobre, tak jedna z výhod je vlastne to, že máte tu fakt, že civilizáciu, to sa týka akýchkoľvek služieb, je tu skvelá gastronómia a tak ďalej. A súčasne tu máte niečo, čo podľa mňa v Európskej únii alebo v Európe sa stráca, a to je tá individuálna sloboda. Je to dokonca, ja som tu poslal, že tu veľa rôznych pravidel a tak ďalej, a ty keď akože, alebo aj zákonov, ale ty keď nikomu neubližuješ, nikoho nenaserieš, tak to proste nikto neenforcuje, nikto to proste netlačí a tak ďalej. Takže sú tu zákony rôzne, veľa vecí to je akože nelegálny, ale až tak to nevadí. Napríklad, spomenul by som dve také veci. Napríklad sú tu nelegálne drogy, ale dozvedel som sa, že keď máš malé množstvo drog, tak $20 to normálne vyrieši, takže máš tu síce akože prohibíciu drog podobne ako na Slovensku, ale ľudí tu, ak nie si taxikár, ktorý má 50 kg kokainu, že to nezatvoria, akože neriešia to, malé množstva. Jednoducho to akceptujú. Teraz je veľký hippisacký festival Tribal Gathering, ktorý začína tento týždeň, budúci týždeň v Panama City, a tam sa normálne na tom indiánskom území predávajú drogy a nikto to nerieši. Polícia to akceptuje. A druhá vec, ktorá je veľmi zaujímavá, ktorú som nevedel, je, že Panama, podobne ako väčšina krajín Latinskej Ameriky, má zakázané interrupcie. Tie interrupcie sa ale reálne na tých privátnych klinikách robia. Všetci o tom vedia, všetci tam chodia. Ale proste policajti sa rozhodli, že tých lekárov nebudú zatýkať a proste, že to tak je. Dekriminalizácia. Je to dekriminalizácia. Takže akože v zákone to tu je akože zakázané, ale každý vie, že keď chce ísť na interrupciu, tak na tej privátnej klinike to spravia. A samozrejme, oni by mohli tých lekárov zatvoriť, ale nedieje sa to. Akceptuje sa to. A nielen na Panamci. So všetkých okolitých krajín ľudia, čo majú teda problém. Hej. Takže ale ešte napríklad aj klasický potár, niektorý krajina okolo to stále to máš proste problém. Sopnica dáve. Hej. V Salvadore napríklad, alebo aj v Hondurase, myslím, že sú veľmi striktní, čo sa týka týchto interrupcií. Ale čo chcem teda povedať, že mne sa to páči vysoký stupeň ako ekonomické slobody, čo znamená, že nízke dane a niektoré regulácie sú také, aby naháňali biznis, to je jasné, akože je tu veľa takého klientelizmu, alebo klientelizmu takým, že podporuješ isté skupiny, ako právnikov, lekárov a tak ďalej, hej, že akože nejaké konkrétne odvetvia, ale vo všeobecnosti je tu ekonomická sloboda určite vyššia ako v Európe. A to sa týka aj tej individuálnej slobody. Áno, že individuálna sloboda, nie je tu žiadna cenzúra internetu. Takže fakt žiadna cenzúra internetu. A nie je tu... častokrát sa stretávam s názorom, že to sa nedá porovnať, lebo my máme zlú historickú skúsenosť a u nás funguje proste ruská propaganda a tak ďalej, preto my musíme mať tú cenzúru a tak ďalej. Tak ja si myslím, že podobné hrozby sú všade, aj v Spojených štátoch, kde je... Aj tu. A nikto tu nič necenzuruje, ne? V podstate celý tieto guerillas, hnutie a kadečo, kolumbijsko-kubánske hnutia, tie tu v podstate všetky tieto protesty, ktoré tu boli organizované na vyrobenie v podstate nejakého chaosu
Čiže takéto hrozby sú všade na svete. Myslieť si, že to je iba v Európe a to je akože naozaj scestné to. Takže je tu podľa mňa, ak máte radi slobodu, je tu Panama, okrem toho, že to je krásna krajina, tak je tu veľmi dobrý pomer ekonomické a osobnej slobody a súčasne dostatočne vysoké civilizácie. A ten pomer je veľmi dobrý. V porovnaní s inými krajinami, napríklad ten Singapur alebo Dubaj, ktorý na Mávsku je veľmi reštriktívny a veľmi autoritatívny a ja osobne sa neviem predstaviť život, ale v Paname si viem predstaviť dlhodobý život. Víš, na čo vnímame tú slobodu na obyčajnú, ten poch, na obyčajnú šoferovanie. To v podstate nie sú žiadne pravidlá. Ty si robíš, čo chceš, že ako sa jazdí v Paname. Na Paname sprie do križovatky, pozrie sa, vidí, že nemôže, tak to tu nerieši. Keby som mu ukázal, že čo musí splniť na to, že vodiček na Slovensku, tak Paname by neexistoval ani šofér autobusu. To tu neexistuje. Ale viem, že ľudia na Slovensku a špeciálne policajti by to asi neradi počuli. Ale tu nie sú havárie. Za všetky tie roky videl si smrťák, Peťo? Akože videl som, ale ty už vnímaš tú situáciu na tej ceste úplne ináč. Ty predpokladáš, že on ide do tvojho pruhu bez blinkera, že on bude odbočovať, keď nemôže. Čiže ty to už očakávaš a podľa toho aj prispôsobuješ situáciu. Tu sa proste jazdí ako PlayStation, tu neexistuje pravidlá, tu si každý ide ako chce, pretože max, to najväčšie umenie pánca je udržať sa pruhu. A aj to je problém, lebo on tancuje, spieva, vidí nejakú dievčiu na chodníku, tak polka tela mu trčí z auta, kýva, píska na ňu, rozumieš. Ale všetci idú tak, že dávajú pozor. Ty máš napríklad, ja som mal jediný problém s policajtom a s červenou zelenou na semafore, že som asi jediný blbec, čo tam čakal na tej červenej. A keď mi blikla zelená, tak som sa pohol a skoro som si udal starého pána, ktorý prefrčal na červenú. Policajti zastavili mňa a dodrbali, že ale však dávaj pozor, som mohol si ho zabiť. Čiže oni to tu tak majú. Ja som to napríklad videl párkrát to, že auto zastalo uprostred cesty, vystúpila teta, išla si nakúpiť, zablokovala všetky auta za tým a oni si v pohodičke. Ale na Slovensku by už vybehli a začali linčovať toho vodiča podľa mňa v tom. Tí Európania, to je jediný, čo tu sa sťažujú. Keď si na to zvykneš, tak paradoxne sa tu fakt dobre šoferuje, lebo ty síce nie sú pravidlá, ale je to bezpečné. Každý dáva pozor. To je jedno, že máš tam proste červenú, zelenú a to si ty počítaš s tým, že on prejde cez 4 prúdy cez diaľnicu, alebo vyjde ti z role, musí s tým rátať, ale všetci tu s tým rátajú. Proste oni napríklad nevedia ani, ak sa jazdí na kruháči, na semafor, nikto tu nevie proste ani obyčajnú križovatku sprava zľava. To znamená, všetci sú opatrné, poukazujú si, poblikajú si, vieš, poďakujú si a nikto to, a není si to havárie. Potom je problém, že ty prídeš na Slovensko, kde je milión pravidel, ja už neviem na Slovensku. Tu si nesieš žiadne auto, ideš na červenú a potom budem zastaviť. Ja som to, keď si dlhodobo zahraničí v krajine ako je Panama, tak to vnímam, že ja to vnímam takto, že sú dva spôsoby šoferovania. Je akože bezpečné a predpisové. A keď sa naučíš jazdiť bezpečne, tak pre mňa iba blbé sa vráti predpisové. Ja neviem jazdiť na Slovensku, pretože fakt jazdím bezpečne. A mne to nepríde tam bezpečne. Lebo Slováci sa som hádajú, nemusia byť nejaké pravidlá. No nie, tak si pozri výsledok, štatistiky a serem mám na to predpisové jazdenie, lebo ja žijem v krajine, kde sú žiadne predpisy, nie a nie sú tam havárie. Akože Slováci alebo Európania majú problém pochopiť, že sú latinskoamerické krajiny, kde autoškola je dobrovoľná, nepovinná. Prídeš tam na auto. Oni to berú tak, že keď vieš šoferovať, tak hádam by si bol úplný blbý. Keď nevieš šoferovať, bol by si úplne blbý, aby si žiadal vodičak, ne? To je jasné. A tým pádom vlastne tá... To tiež ťažko chápu, že proste ty prídeš napríklad robiť vodičák a chceš nejaké jazdy, tak prídeš pred tú autoškolu a ten sa ťa pýta, kde máš auto, na čom chceš robiť jazdy, vieš? To je úplne inak toto funguje. Akože dá sa to, akože nie je to úplne takto, akože môžeš dojsť na svojom aute, ale ono to je kvôli tomu, že ty si vlastne požičiavaš, ty si musíš oznámiť autoškole, že potrebuješ od nich požičať, inšpektorátu, potrebuješ povedať, že potrebuješ si požičať auto dopredu. Ale môžeš už, lebo totižto ten systém tej autoškoly je taký, že ty ideš do autoškoly a keď ti autoškola dá papier, že si to absolvoval, tak ty už reálne môžeš dojsť na ten dopravný inšpektorát s autom. Hej, čiže toto iné. A tam už sa vlastne iba ti pozrú, že si to spravil, dajú ti tieto audiovizuálne skúšky a vlastne vydajú ti vodičák. Úroveň tých autoškôl asi nebudem úplne hodnotiť. Neviem, hej, lebo keď sa pozerám na žltých taxikárov, tak si myslím, že
to je samostatná téma. Mhm. Hej, vždy keď sa naseriem, tak sa naseriem zásadne iba na žltých taxikárov a hovorím všetkým, že keby týchto ľudí zbavili vodičských preukazov, tak v Paname je raj na ceste, akože úplne. Lebo to je akože, to fakt, keď posadíš opicu za volant a dáš jej žltý taxík, tak to si myslím, že tá opica by to zvládla lepšie. To je masakér úplný. A potvrdzujem, že Bugi ho veľmi teší, keď vidí a interaguje so žltým taxíkom na ceste, takže... Ja neviem, ja som jazdil veľakrát v Paname, aj som to prešiel autom a podľa mňa sa tu jazdí dobre. A mňa Že- to jazdí dobre. Keď si že- na to zvykneš, tak je to... Ono mimo Panamy, mimo mesta, a ešte treba povedať možno tú geografiu, že to rozloženie toho obyvateľstva Panama má niečo pod 5 miliónov obyvateľov, nejakých 4,5 alebo nejak tak. A v podstate väčšina toho obyvateľstva žije v hlavnom meste. To hlavné mesto má, myslím, že cez 2 milióny. Teraz bolo nejaké sčítavanie, nie? 2-3 roky dozadu. Nepamätám si tie čísla, ale v podstate polovica obyvateľstva z celej Panamy žije v hlavnom meste, hej. A už potom následne sú nejaké veľké mestá, ako je Santiago, Dávid a tak ďalej, kde je to nejak rozložené, ale sú to mestá, kde to asi nejde cez 200 000 ľudí, čiže a potom to je distribuované rôzne po tej Paname, čiže treba povedať, že to hlavné mesto oficiálne bolo cez 2 milióny, ale tým, že tie okolité krajiny majú ekonomické problémy, Kolumbíci, Venezuelci, veľa ľudí z Nikaraguji, hej, a samozrejme aj z nejakých tých karibských krajín, veľa je tu Dominikáncov, teda ale špeciálne najväčšia populácia prišla z tej Venezuely, ktorá mala niekde okolo 30 miliónov ľudí, čiže tá masa, ktorá sa sem dovalila a je tu veľakrát ilegálne, naozaj tvorí v tom meste podľa mňa ešte ďalší milión navyše, ktorý nie je nikde registrovaný a nijak sa neščítava. Hej, čiže ja to za tie roky vnímam, že som to videl, že ako sa fakt zvyšoval ten počet tých ľudí v tom meste aj v tej doprave. Že je to fakt nechcem povedať exponenciálne, ale viditeľne to pribúda, hej, čo sa týka toho obyvateľstva, hlavne v tom hlavnom meste a v tých okolitých štvrtiach okolo hlavného mesta. Tie ostatné štvrte, ktoré sa rozvíjajú, sú asi skôr tie rezortné časti, kde je veľa expatov. To je vlastne smerom po pacifickom pobreží hore, dajme tomu od toho Coronáda hore až smerom niekde, kde sme boli vlastne spolu, Rio Hato, kde je vlastne ďalšie medzinárodné letisko, ktoré tam postavili, myslím, že Kanaďania alebo Američania. Čiže táto oblasť je husto osídlená expatmi, tam je niekoľko desiatok rezortov. No a potom samozrejme rozvíja sa veľmi tá oblasť pri kostarickej hranici Boquete, čo je časť Chiriquí, odkiaľ vlastne pochádzajú aj tie najlepšie kávy sveta. Ináč treba podotknúť, že tá kávová kultúra, keď si pamätáš, keď sme sem došli, tak sme mali problém zohnať nejakú normálnu kaviareň. A jediná kaviareň, ktorá ako tak vedela robiť kávy, bola paradoxne Rusi, ktorí mali vlastne Leto Coffee. Čiže celkom sa to zlepšilo, to ja vidím. Extrémne. Akože teraz sú kaviarne aj v starom meste, aj hoci kde, už naozaj sa tí baristi alebo tí ľudia, ktorí to idú robiť, to akože vytunili extrémne. Ale zase asi kvôli expatom, pretože keď sa baví s páncami, tak ja neviem, ktorý páname co koštoval na fokáva na svete, ale tu je skôr, akože toto je zase... nevie urobiť. Oni to nevedia, ale ani to nepijú. Treba povedať, že to je vlastne také dedičstvo, bohužiaľ, tej americkej kultúry, tak ako tie vypražené kuratá, ktoré sa tu jedia. Bohužiaľ, ten návyk a tá prítomnosť tých Američanov akože zdegenerovala tú gastronómiu. Čiže bežne na hoteloch je tá klasická konvicová káva, čo je podľa mňa akože normálne, že rakovina v prášku. Hej, to je akože, ktorú zalejú vodou, lebo ako to je plne nepitné. Akože to sa nedá piť ani s cukrom, ani s mliekom, ani s ničím. Ja inak píšem teraz román, kde vlastne zlá káva je jednou z hlavných postav, lebo to proste feeduje tých úradníkov a
To je vlastne akože ten systém tých automatov so zlou kávou, čo proste ráno nabutuje úradníka, teda myslím aj privátneho, aj z verejného sektora, proste kdekoľvek, že to proste je fuel, na ktorom fičí, aby sa dosahovali KPIčka, takže Toto som už dlho nepočul, KPIčka. No. Môže to vyzerať, že akí sme my kávoví odborníci, ale povedzme si na rovinu, keď som prišiel prvý raz do Bokete, mal som možnosť zažiť, že sa staral pána Ruiza, to je jeden z tých prvých kávovajníkov tam a plantážnikov. A začal mi vysvetľovať o káve a mi dal zásadnú otázku, že či sa rozumiem káve. Ja mu samozrejme, som z Nestle, chudák, chytil taký základ smiechu, z ktorého som ho užil. Takže tiež to je také, že prídeš ako majster sveta. A vtedy som ešte mladý, hlúpy a myslel som si, že však jasné. Tak Možno by sme mohli povedať, že v Palme existuje mestečko, ktoré sa volá Bokete. No to Bugi teraz riešil. Hej, a vlastne sú tam aj kaviarne a nielen kaviarne, ale keď milujete kávu, tak sú tam rôzne také výhliadkové túr, kde môžete ísť na plantáž. A ináč káva. Z mora začneš stúpať z závidu a za nejakých 45 minút si hore v kopcoch sa ti teplota zmení o 10-15 stupňov. My to voláme, že Banská šťavnica miestna. Že výborná klíma, krásna príroda, káva výborná. Celkovo v podstate to okolie toho, ono treba povedať, že to Bokete je z jednej strany a dedina Volcano je z druhej strany. Je to vlastne celé to osídlenie vlastne je okolo vulkánu, ktorý sa volá Baru. Bola to v podstate, teraz mi to vlastne vyvrátila naša kamarátka Patricia, lebo niekto mi dával na nejakej túre informácie, že to bola vlastne iba že to bol plynný výbuch, ktorý nastal zhruba pred 520-530 rokmi. A vlastne terajšia výška toho Volcanbaru je 3490, ale pôvodná výška bola 5000. Čiže v podstate ten výbuch odpálil 2 kilometre kopca. A kamene vlastne z toho, také špecifické gulaté kamene sa doteraz dajú nájsť až pri Santiagu, čo je koľko, 200 kilometrov. Čiže je to roztrúsené po celej tej oblasti. Ale čo mi vlastne vyvrátila Patricia, hovorila, že nebol to iba plynný výbuch, ale že bola tam aj láva. Čiže to som si myslel, že tak nie je. Zatiaľ je sopka neaktívna, neukazuje sa tam žiadne známky žiadnej tektonickej činnosti alebo vulkanickej. Čiže je to bezpečné, je tam nádherná výhliadka, kde vás vyviesť autičko, dá sa tam samozrejme aj vyšlapať pre odvážnejších a odkaz pre odvážnych Tatrancov nie je to ako v Tatrách. Šláhne vás polke, lebo vlhkosť a slnko. A vysoká námorská výška. A vysoká námorská výška. Ale nielen to, lebo akože je to 3490, veď keď sme tam boli prvýkrát, tak sme tam klikovali, aby sme dostali nejaké halucinácie a nedialo sa to. Ale vyšlapať to hore... Áno, ja mám kamaráta, ktorý tiež akože športovec a mal problém s výškovou chorobou. Jedna vec je, že výška, ale tam si treba uvedomiť, že ty záleží samozrejme, v ktorej sezóne ideš, či to je suchá, mokrá sezóna a tak ďalej. Tá vlhkosť, v podstate ty ideš ako keby vo vysekanej džungli, ktorá ide hore, hej. Čiže tá vlhkosť, na ktorú ty nie si zvyknutý v tých štandardných európskych horách, lebo vlhkosť v zime extrémne klesá, čiže je rozdiel ísť 30% vlhkosti a je rozdiel ísť takmer 100% vlhkosti pri nejakých, dajme tomu, podľa mňa niekde určite za polku je ešte stále nad 25 stupňov, hej. Čiže ono až neskôr hore sa to začína, je to citeľné. Paradoxne tam nesneží, boli tam nejaké proste ľadové cencúliky, námraz a tak ďalej, že tá teplota tam hore stále sa držím tak maximálne na -1, aj to iba v tejto sezóne, tejto suchej, keď fúka. Čiže sú to pekné treky a hlavne to Chiriquí celkovo celé je plné nádherných vodopádov, ktoré sú bezpečné, dá sa tam chodiť, skákať, plávať. Je to naozaj nádherná príroda a je to z každej strany kúsok k moru. Či už z druhej strany, ku karibskej časti sa dá prejsť,
do tej Z tej oblasti. sopky vlastne, keď je dobrá viditeľnosť, tak vidno aj Hej, na... toto je vlastne jediné Obidva miesto na oceány. svete, kde je vlastne vidieť dve strany oceánu, hej. Ešte Dva najvyšší no. vrch v Nikaragui a tam majú, sem tam tiež môžeš vidieť niečo takéto. Takže, No, aj keď väčšinou, keď sme tam, v podstate vždy je univerzia. Je to krásne. takže no. Ešte k tým kávovým plantážam vlastne, že my sme boli vlastne spolu na tej Olmedovej kávovej plantáži a ja som proste, keď vám niekto povie, že poďme na kávovú plantáž, tak to nie je že repka olejná, hej, že kávová plantáž má akože brutálnu tú záhradnú architektúru, lebo to je, že kávové kričky, táto odroda potrebuje, aby pri nej bol banánovník a aby mala takýto tieň a tak ďalej. Iná odroda potrebuje proste byť o 30 metrov vyššie a tak ďalej. Čiže ono to vyzerá ako nádherná záhrada. Hej? Že nie je to fakt ako keby ste išli do botanickej záhrady. A plus je tam samozrejme tá sopečná pôda, keďže je to okolo tej sopky. A vlastne veľmi rýchlo sa tam strieda počasie, lebo proste prifúkne z Tichého oceánu, prifúkne z Karibiku. Čiže my keď sme tam boli, tak kľudne bolo, že pršalo, za 20 minút bolo krásne slniečko, potom proste zase sa to úplne zmenilo, začalo fúkať. A toto práve tie kávy, tie gejše majú radi, tie rastliny, že totálne meniace sa podnebie. A vlastne je to jeden z dôvodov, prečo je tá káva dobrá. Je to veľmi unikátne, lebo toto proste nikde nezažijete, že tam proste bojujú dva oceány o tom, kto vyhrá nad počasím. Takže je to, určite odporúčam ísť, že ako nie je to, že sa pozeráte, ako niekto pestuje kukuricu pri ceste, hej, že je to úplne... Je to celkovo tá káva, preto ja som začal tú kávu tiež vnímať úplne ináč a viem aj rozdiel medzi tou kávou, dajme tomu z dobrej plantáže, ale ktorá sa následne procesuje ako keby takým viacej industriálnym spôsobom, ako keď napríklad teraz myslíš, že to konkrétne spália, Olmedová finka sa úplne prepla iba do specialty coffee a teraz som tam bol vlastne s Manuelom, lebo som tu mal mamu, takže boli sme sa pozrieť a oni už robia iba specialty coffee a iba ručne. Tie stroje, všetky, čo tam mali, všetko odstavené. Všetko robia ručne. A zase to proste sme prechádzali to presne tak, to je alchymia, tu je proste pomarančovník, lebo on tieni, proste bráni vetru, tomuto sú tam banánovníky, rôzne iné keričky a tak ďalej. Riečka, vodopádík, proste. Hej, čiže tieto dažde, ktoré tam sú, akože jasné, keď prší, vie tam aj pršať, ale tam celoročne je taký fenomén, ktorý sa volá, že vahareke. A to je úplne ako keby jemné, niečo medzi mrholením a dažďom. A to tie kávovníky majú extrémne rádi, lebo keď príde silný dážď, tak to vie zničiť tie kávovníky. No jasné. Čiže... my sme toto zažili, to nebolo. Možno by si Juraj mohol povedať, že táto Olmedová káva sa dá kúpiť aj na Slovensku. Ja som ju v Čechách kúpil na Osadní v kaviarni. A vlastne aj na Slovensku som ja ju som ju kúpil, videl na Slovensku niekde. lebo to bola nejaká pražiareň, ktorá tam má vlastne obrázok toho farmára. Pozerám, že v Prahe proste na obale. A mimochodom aj CEO mojej bývalej banky bol takto na obale, lebo si tiež založil plantáž na miesto CEO-vania banke. Pekne robí kavičku, takže to je akože dosť dobrý zážitok, že prídeš do kaviarne a dáš si kávu od typka, ktorého poznáš. Ja by som to možno ešte ďalej posunul, teraz sa bavíme o Bokete, čo je určite krásne miesto a nádherná príroda, ale čo sa týka samotného mesta, tak mne sa podstatne viac páči Valle de Antón, pretože Boket to je len de facto dedinka okolo cesty. A ten Valle de Antón je skutočne tiež nádherné miesto, kde sa dá robiť veľa hajkov a aj tam, podľa mňa je tam trošku teplejšie ako v Bokete, ale stále veľmi príjemné. Hodinka k moru a veľa bohatých panovcov tam má
Hodinka do mesta, hodinka Hodinka na do pláži. mesta, hodinka k moru, podľa mňa to má veľmi dobrú Také malé legalitu. bokety. A ja keby som akože nevedel, čo s peniazmi, tak ja si kúpim nejakú krásnu milionárskú vlku a akorát Villa de Anton, teda Valle de Anton, pretože mi to príde ako super miesto na život v Paname. Určite, akože ono není to úplne, že to Boquete není úplne dedinka, asi si nešiel pozrieť tie horné časti, kde sú mega vily, čiže to Boquete sa extrémne rozrástlo, treba povedať, že to z pár sto ľuďovej dedinky je momentálne 40,000, hej? No, už to je veľké, to je To veľké. je 40,000. Keď ideš tou dedinou, Mhm. tak naozaj tá džungla je veľká. Proste. Mhm. Ty nevidíš ten dom, ale keď ideš Ďalej. ten okruh, tak ty vieš, to Boquete ísť cez plantáže, to má pomaly hodinový okruh. To je Tam je ďaleko. fakt, Ale samozrejme, jo, domov. Samozrejme výhoda El Valle je to, že je to blízko k mestu, čiže niekto, kto, lebo je strašne veľa ľudí, ktorí riešia, dajme tomu, aj nejaké hospitalizácie a tak ďalej, čiže je to naozaj veľmi blízko k mestu, je to hodinka cesty a to podnebie je veľmi podobné a dovolím si tvrdiť, že je to ešte bližšie k moru, tej pacifickej časti určite, ako na strane Boquete, lebo Boquete treba zísť dole a treba prejsť na tú pacifickú stranu do toho zálivu. Čiže čo sa týka akože dostupnosti a celkovo toho podnebia, ja to tiež vnímam, že je to lepšie. Tiež som tam robil pár hajkov a je to veľmi, veľmi podobné. Jasné, nie je tam výškovo to nie je ako Volcán Baru, ale sú tam naozaj kopce, lebo v podstate celé to karibské pobrežie je oddelené vysokými horami, ktoré určite idú niektoré aj do 2000 metrov. Čiže dajú sa tam robiť pekné hajky, takisto sú tam pekné vodopády, takisto sú tam aj termálne pramene. Čiže to El Valle je tiež naozaj, a teraz sa tiež začína celkom dosť rozvíjať, aj čo sa týka nejakej infraštruktúry, aj čo sa týka nejakého ubytovania a aj tej gastronómie, lebo tá gastronómia bola asi trošku slabšia v tom El Valle ako v tom Boquete, čiže ale hovorím. Zažilo je Lásky lampa. Také tie kaskady jazyk. Nádherné. To bolo jedno v jedno, ale to vlastne to bolo ešte ďalej, to nebolo to ešte trošku ďalej, ale vlastne toto bolo jedno z najkrajších miest, aké som bol v Paname. V podstate, keď zoberieš, tak Panama je jedna džungla a celý život je na tej panamenskej dánici. Ostatné je Džungla, takže neobývané. A ostrovy ešte. Sú to krásne ostrovy. A nielen, že sú tu ostrovy, ale sú to aj privátne ostrovy. Takže keď si chcete nejaký kúpiť, tak tu sa to dá. Stále tu nejaký ostrov na predaj. Áno. Keby ste teda chceli. Ako je na predaj krásny. Hej, to som chcel práve povedať, že sú tu rôzne autonómne oblasti, kde fungujú iné pravidlá. Rôzne indiánske, ale aj myslím, že nejaké také obchodné, špeciálne ekonomické zóny a tak ďalej. Takže tu je toho celkom dosť. Existuje taká mapka špeciálnych ekonomických zón a tu toho bolo akože celkom dosť. Kolón tam určite patrí, ne? Ty si mi ukazoval tu, keď sme išli, že je tu nejaká free zone. Tuto vlastne toto celé Panama Pacifico, čo bola bývalá oblasť v podstate vojenská, aj toto medzinárodné letisko, čo je tu, Panama Pacifico, to bola súčasť vlastne kanálu a v podstate tunak tí tiež bývali, tí prví sa to volajú, že kanaleros, ktorí vlastne pracovali na kanáli a mali tu rodiny, čiže tu boli, tá prvá časť je naozaj taká pôvodná, kde sú tie pôvodné americké domy, ani to nechcem povedať, že armádne, ale skôr zamestnanci kanálu, ale aj armáda tu bola. Je tu veľa opustených amerických domov, tých armádnych, ktoré sú stále v tej špeciálnej zóne nejak udržiavané, ale sú prázdne, čiže... Sú prázdne preto, lebo sa nedajú kvôli čomu. Oni tu akože vybudovali veľmi dobre tú infraštruktúru, na panamské pomery to bol úplne luxus a keď odozdávali kanál Paname, tak Panama to všetko zdedila. Oni veľa tých budov využívajú proste na univerzity, na ministerstva, ale niektoré sú stále také, že opustené, nevedia čo s tým. Že je toho tu strašne veľa. Však oni vlastne tí vojaci, keď odišli odtiaľ, tak to všetko stalo úplne opustené.
To, čo bolo mimo mesta, tak zatiaľ s tým nerobia nič. Tuto kúsok je to nádherná vec, stará nemocnica. Stále sa nad tým čudujeme, keby si to videl, keď je krásne prostredie s výhľadmi, tak stále nám to je do hlavy, prečo to je. Mne to niekto aj hovoril, že ono to patrí do nejakej ochrannej zóny stále, že to nechcú predať alebo sprivatizovať asi práve kvôli nejakým prístupom ku kanálu a nejakým bezpečnostným strategickým veciam. Čiže podľa mňa kvôli tomu, lebo nevidím ináč iný dôvod, prečo by to nespravili. Ale zase druhák takýchto oblastí, že vraj popri kanáli je extrémne veľa a asi takou najznámejšou z tej časti tých, tam, kde vlastne aj tá výhliadka Miraflores, tam je vlastne také, že Ciudad del Saber, akože ako sa to preloží, knowledge, je to univerzitné mesto, kde vlastne tiež boli sídla týchto amerických aj vojakov, aj úradníkov, kde vlastne aj disidenti v tom filme, čo sme pozerali, alebo ty si mi to posielal, tak oni vlastne tam utiekli do toho Ciudad del Saber. Tam vlastne, keď ich naháňali. Čo bolo vlastne Amerikou kontrolované územie a vlastne ten Noriega, ktorý bol v Paname, už tam nemal kontrolu nad tým vlastne. Vtedy ten pás od Panama až hore do kolónu okolo Panamského kanála bol v podstate My sme s Bugim to dali na bicykli. No, to sme boli traja, áno, to sme boli Traja mušketieri. Pozor, všetko si kontrolujte, keď idete s Wilderom. Na nás trúbili normálne, že auta a pýtali sa, normálne boli prekvapení, že v živote nevideli bicykel. Že v živote, že aký psychopat je v 35 stupňovej teplote, alebo 37 stupňovej ale ja si presne pamätám, ako to bolo, lebo my sme si ešte požičali tie bicykle a bolo zamračené. Vyšli sme odtiaľ, spravili sme si iba taký test tých bicyklov, lebo viem, že 2 z nich sme museli vrátiť a proste reťaze padali niečo, prádzovačky, veci. Vrátili sme sa tam naspäť a vymenili sme bicykle. Prišli sme proste na výjazd von, lebo sme išli cez most, si pamätám. Išli cez most a potom sme schádzali dole do Gamboji. A ako náhle sme prešli cez most, tak sa rozostrelo nebo. Hej? A začalo šľahať 36 stupňov na naše hlavy, alebo 35. A hneď po pár kilometroch ja som bol pripravený, zobral som si magnézium, lebo ja som vedel, že takto dopadne. Tak som rozdával magnéziové tabletky proti krčom. Takže akože bolo to fajn. Akože ináč teraz tú cestu celú do Gamboji obnovili na podneť nejakej cyklistickej asociácie, čiže aj tam je celkom úplne že nová cesta a chodí tam teraz veľa pretekov tam sa robí. Wow. V tej časti, no. To je veľmi populárny. Super. Odtiaľ to až do kolónu a naspäť a to boli tisícky cyklistov. Ale spáme. Akože ja tu mám takú kamarátku, ktorá má cyklistickú telku, Katia, posadnutá cyklistka, takže ja preto vidím, že kde sú tie preteky, lebo ju akože... Telku myslíš YouTube kanál? Ona má normálne televíziu a je aj normálne, akože aj chodí do televízie, ale má aj svoj kanál, ktorý je... Pre mňa je to úplný šok, že cyklistická televízia v tropickej krajine. Hej, vieš čo, je to ináč, akože mňa to brutálne prekvapilo, ale jedna vec je tropická. Čakal by som to možno dole v Kolumbii, že tam sú tie oblasti, hej, ja neviem, Bogotá, Medellín, kde nie je také teplo, ale fakt, akože ja si myslím, že aj 10 tisíckom, akože tá komunita, tá veľkosť určite presahuje 10 000 ľudí. Vieš, na čo vidíš, aké toto je populárne, že aj napriek tomu, aké sú zápky v Paname, tak v podstate víkendy, začasu ráno, kým ešte je tma do nejakej 7-8, normálne máš diaľničné obchvaty a ty tam auto neprejdeš, ty tam kužele, je to pre cyklistov proste. Oni naozaj to tu podporujú a ty máš jeden pruh, aby si sa dostal do mesta a zvyšok je proste pre cyklistov. Ráno sa tu jazdí, beha a cez víkendy sú úplne odstavené niektoré veci. Aj takisto, aj tu na Pacifiku, ty sa sem ráno, nedelu do 12 ale musíš to obchádzať, lebo oni proste to majú všetko. Toto je nová vec, pred 15 rokmi to nebolo. To je akože nová vec, že tá cyklistická kultúra sem prišla. Nová, no akože dajme tomu, že je to tak akože viacej viditeľné tých posledných možno 5-6 rokov. To je super inak, no. To sa mi páči. Celkovo to športujú. Tým, že je teplo, tak keď ideš fakt, že do mesta ráno zavčasu 5
tak proste celá tá Balboa, všetky tie obchvaty, to je plné ľudí, bežcov, cyklistov. A je to akože až taký masakér, že ja keď som chodil kvôli automatu niečo riešiť do Davidu, tak som chodil, že autom na Tokume a to lietadlo odlietalo do Davidu, lebo som robil otočku v daný deň, alebo mi to proste vyšlo, že to bolo lacnejšie, ako zaplatiť benzín, hej. Tak som proste išiel lietadlom a som to otočil. A ja som musel ísť ráno o 4:00, proste tma, hej, a musel som ísť tým obchvatom, čo je v mori okolo Kackovieho. A že grupy cyklistov 4:30 v tme, hej, a už bol pruh, ktorý mal normálne akože vykolíkovaný a bol iba pre nich. Čiže podľa mňa to autíčko, čo chodí a dáva tam tie kužely, tak to tam už muselo podľa mňa ísť 3:30 ráno. Lebo toto celé je vlastne ráno zastavené, až dokým nezačne ako keby ten trafik. A viem, že okolo 7:30 to začínajú dávať preč potom, hej, keď začne To je vlastne iba v nedeľu a v sobotu. Nie, toto je aj cez každý týždeň. deň. Cez deň, A V nedeľu, sobotu je, že je napríklad Balboa celá, ktorá je smerom ako keby do Paitiain, čo je ten smer ako keby na Tokumen, to je celé zavreté. Wow. Tam sa nedostaneš. Tam od 7 ráno do 12, tam proste neprejdeš, musíš to obísť. Takže ja fakt, že veľký rešpekt, že v tropickej krajine ľudia bicyklujú, lebo niečo podobné si neviem predstaviť v Thajsku alebo na Bali alebo v týchto krajinách, kde mne napríklad to bicyklovanie veľmi chýbalo, hej, alebo nielen bicyklovanie, alebo hajky. Že ťažko sa chodí, keď je vonku veľmi teplo už to. Potom druhá to bolo fáza je večer. Oni tu, ale to je také zaujímavé, že tu všetci čakajú, kedy zajde slnko. Ale keď zajde slnko, tak vyjdú komáre. Ihry, basketbale, futbale. Tam je plno detí, manenkých do polnoci. Si ten spánok plne iné. Sú radi, že nepečie a plnú balbu do polnoci. Tak ono to asi vidíš aj v Európe, v tých južných krajinách, proste tieto siestičkové krajiny, hej, Španielsko, juh Talianska určite, Portugalsko a samozrejme nehovoriac o Grékoch, hej, takže tamto vidíš, len tiež takto fungujú. Ale v Paname oficiálne siesta neexistuje. Nie. Oficiálne. Ale príde 12. hodina a to znamená, že aj keby si mal láhnuť dole na polystyrén, on má svoj obed a normálne toto nechcem povedať, že preženiem, lebo fakt je to realita, že on možno živý posledný šrobík zašroboval, mohol ísť domov, proste odbije 12. nie. On si tam láhne, hodinu spí a potom to zašrobuje domov. Proste to nesiahajme na to. On má obednú prestávku, otvorí si svoju misku, za 15 minút je najedený, ale 45 minút spí a neotravuj. Kúra z ričov. Všetci úradníci na stavbách, to zhasne všetko. A čo by sme mohli ako teraz rozobrať a podľa mňa stojí za to, je pánska kuchyňa, pretože je tu nejaké jedlo, ktoré mám veľmi rád a tešil som sa, keď som cestoval. Tak povedzte mi, čo máte radi najradšej? Čo máte najradšej? Mal svoje pojodníka. Z pánskej kuchyne. Áno, som pojod, všetci. Ono tá pánska akože kuchyňa bola pod strašným vplyvom rôznych kultúr, hej. Najprv Francúzi, potom Američania, potom vlastne boli s Kolumbiou spolu, čiže ale hlavný akože negatívny vplyv na tú kuchyňu mali samozrejme Američania, čiže Vyprážané. všetky vyprážané veci. Akože, dobre, ja poviem, akože ja nemám nič také, čo by, bolo úplne, nemôžeš nič povedať, že toto je naozaj strašne typicky panamské, lebo to jedlo aj tak nemá históriu v Paname, hej. Tým, že tá história tej Panamy a tej Kolumbie a tak ďalej, aj celkovo to premiešavanie tých národov. Ja napríklad mám v panamské typické veci, ktoré sú napríklad tie čičaróny, hej, to je v podstate, akože typický čičarón je iba bravčová koža s trochou tuku, ktorá je vlastne opražená na bravčovej masti. Niečo pre haba. Čiže Pozdravujeme. habo, máš tu, čo potrebuješ. Čiže toto je jedna vec a samozrejme dá sa to robiť trošku aj ináč, že sa to robí ako náš klasický bôčik a tak ďalej, ale tu, podľa mňa to, čo som tu ja vnímal, keď sme my prvýkrát išli do Coronáda, tak mňa úplne, že vyšokovalo, že ja som si dal rybu a doniesli mi ju s rýžou a s takýmto kilom šošovice na vrchu. Čiže oni extrémne veľa jedia strukoviny,
typu šošovica a fazula, hej. Ale najviac tá šošovica, hej. To akože šošovica je ako príloha ku všetkému a ryža je takisto aj v polievkách, proste ku všetkému. Čiže takéto naše, napríklad takéto slovenské risotto, klasické, ktoré poznáme, že je vnútri nejaký typ mesa, či už od kura, bravčové alebo nejaké, pomiešané so zeleninou, ale ešte tento typické ich risotto je obohatené vlastne o hrozienka a olivy. Vlastne to gise, nie? Oni to volajú, že aroscon pollo. Aroscon pollo. Čiže to je také ich typické. A to mi akože celkom chutí. To je akože fajn. To sa... Všetky morské príšery a pečané ceviše, to je akože, nevieš sa to, je to zdravé, je to akože dobré. takto, to som sa presne povedal, že moje dve najobľúbenejšie jedlá v Paname je ceviche, čo je veľmi silné hlavne v Peru, v Čile a vlastne v celej Južnej Amerike. Ale ceviche, ako človek dokáže jesť v Latinskej Amerike, ako v Paname, nikde v Európe nekúpi. Ja som akože ceviche veľakrát odchodal v Európe, ale proste v Európe to nevedia pripraviť. Akože majú tam nejaký problém, ale nevedia to pripraviť. Určite nejaká regulácia. Nejaká možno regulácia, ale proste ceviche v Európe som nikdy nedal dobre. A druhé moje najobľúbenejšie panamské jedlo je holovičník temný. To chalani nikdy nepočuli. Holovičník temný, po panamsky sa volá korvína. Tak aby ste vedeli, poslucháči, diváci určite poznajú holovičníka temného. No samozrejme ovocie. To je brutál, to nedá sa toho prejsť. To je vlastne miestny sociálny program, že v Paname, keď človek aj nemá kde bývať, tak nezamrzne, lebo je tu teplo a od hladu tiež asi nezomrie, lebo si odtrhne mango alebo niečo. To je moje vnímanie. Z toho kultúrovi, že oni sú tu fakt bez stresu. A veľa sme to čítali, nie? Tak ono je to, ale ono to je nielen tu, akože v Paname typické, ale celkovo proste, keď máš toto subtropické podnebie, tak ty nie si reálne nútený sa pripravovať na zimu a tým pádom úplne ináč, lenivejšie rozmýšľaš, hej? Čiže si viacej vyčilovaný. Nie si vystresovaný. Aj na Slovensku, keď sa volá kedy si sa nepripravil na zimu, no tak proste si zomrel. Hej? Akože si proste buď zamrzol, alebo zomrel od hladu. Hej? Kdežto tu je stále nejaká sezóna niečo. Hej? Teraz na jednom padajú avokáda, potom padá mango, potom je ananás, potom sú nejaké zemiaky, hej, juka, proste stále niečo. Kokosy sú stále, hej? Čiže je tu veľmi blízko more, tým, že tá Panama je úzka, tým, že tá Panama úzka má prístup veľmi rýchlo k moru, čiže tieto všetky morské plody, mariscos, sú v podstate stále k dispozícii. Čiže áno, to akože ceviche na veľa miestach robia výborne, čiže to je výborné jedlo. Teraz my sme si začali fičať proste tiež na krevetách, hej. Krevety, veľmi dobrá vec. Ja mám veľmi rád aranitas. Aranitas tiež, no. To sú chobotničky? To sú také malé chobotničky. Aranita sú pavúčikovia po španielsky, ale to sú vlastne malé chobotničky. A v Paname majú tiež môj najobľúbenejší sacharit. A to sú patagones. A vysvetlím, že čo to je, pretože to je... Takže keby niekto mal hypoglykémiu, tak toto ho zachráni. Vysvetlím, čo to je, lebo veľa ľudí nevie, čo to je. To je vlastne príloha, ktorá sa vyrába z platános, čo sa po slovensky povie zelené platany, to sú vlastne tie zelené surové banány. Také ako keby banán, no. A to sa vlastne popučí, vysmaží na oleji nejakom, ale môže byť aj maslo možno. Nie, ono to robí tak, že ty najprv, a špeciálne na tom to je, že ty to vlastne spracovávaš zelené, otvoríš ten banán zelený, nakráješ ho, on sa to najprv uvarí vo vode, tie kolieska, najprv to uvarí vo vode a potom, keď to uvaríš vo vode, tak môžeš to akože prichutiť a následne majú na to takú špeciálnu placačku, že to rozplacneš, keď to je uvarené a následne to vypražíš v oleji. Čiže... Takže aj olej, aj cukor, všetko dohromady. Robíme si z toho srandu, že máš veľmi dobrý stav kalorických tabuliek, kde si patakonia sa... Toto ma akože inak zaujímalo, že podľa mňa vďaka Patagones sú tu niektorí ľudia takí
aj to, lebo je to extrémne lacné. Áno, veľa chudobných práve je tieto patagones, čo je z tých platanov. Mhm. Je to veľmi lacné, v podstate to rastie úplne všade. Hej, čiže dá sa to otrhať kdekoľvek a už akože na nejakom motorovom oleji si to oni opražia. Hej. A toto je problém celkovo, že to povedomie o tej gastronómii alebo o tej kvalite toho procesu výroby toho jedla mohli by ho iba o trošku zmeniť, lebo už napríklad, keby si to len vypražil na kokosovom alebo avokádovom oleji, tak dostaneš úplne iný druh potraviny. Jasné, nezlikviduješ tie sacharidy, ale minimálne to nevypražíš na debilnom sojovom oleji, hej, čo akože sojový olej tu fičí celkom dosť. Menej tu fičí, že slnečnicový olej nejak, repka nejak, ale asi najviac vypražajú na tom sojovom oleji. Som ani nevedel, že Takže fakt, že masaker. Ale ja hovorím, že akože jasné, tie najľúbenejšie jedlá a ja som čoho prekvapený, že napríklad tu stále nie je to, ako napríklad v tej Južnej Amerike, nie je tu veľa toho hovedzieho mäsa, tak ako je dáme tomu v Paraguaji, Argentíne a tak ďalej. Samozrejme, že dajú sa nájsť reštaurácie, kde to je, ale nie je to také tradičné jedlo. Hej. Ale zase povedzme si, že keď tu žiješ a nájdeš tie dobré kontakty, tak my napríklad momentálne máme svoju farmu, ktorá mi nosí fakt, že fantastické produkty, vajcia, stejky, také medailóny, za minútu toto je neskutočne dobré meso. Máme kopec vajec, kopec stejkov, proste neviem, masla, čemiču, ja neviem čo. Fakt, tá farma mi to, napíšem im, na druhý deň to mám doma, nemusíš to kupovať, ale to je nelevám. Teraz akože jednu vec, čo mi napadlo, že k panamským zvyklostiam a gastronómii, čo sa mi tu stáva pravidelne a neviem, či sa to stalo aj vám, ale keď idem do nejakého food courtu alebo aj do nejakej reštaurácie a objednám si drink a potom si objednám jedlo, tak ten drink mi neprinesú ako prvý, až kým to celé nesprocesujú. Takže vlastne som prišiel na to, že keď chcem najskôr piť, až keď mi pripravia jedlo, tak si najskôr objednám pitie, zaplatím ho a potom si objednám jedlo a potom mi vlastne to sprocesujú. To je problém vlastne s bufferom a so stekom toho čašníka. Problém akože coconut management krajín, podľa mňa. Akože... Hej. Ja som myslel, že chceš povedať tvoju obľúbenú kombináciu gluténu a sacharidov vyprážaných v oleji. Také tie, ako sa to volá? No taká tá placka. Churros? Churros. A to ešte aj s laktozou. No. To je trojkombo. Churros je najťažšia droga Latinskej Ameriky. A to pretože oficiálne churros, akože ja som si myslel, že churros je z Kolumbie alebo z Venezuely, alebo odkiaľ. Churros je oficiálne zo Španielska, to sem priniesli kolonizátori. A churro mimochodom po paraguajsky znamená krásny, hej? Alebo krásna, takže keď niekomu chce povedať, že je krásna, tak sos churra. Ale churros, tak to je najlepšia kombinácia akože cukru, gluténu, všetko dohromady. A je to veľký problém, pretože máš krajiny ako Mexiko alebo Brazília, kde sa niekoľkonásobne za posledných 20 rokov zvýšilo množstvo diabetes. A napríklad diabetes cukrovka zabíja v Mexiku viac ako všetky nákaz dohromady. V Paname ten churros ti polejú nutelou, to sa tu už volá chupadedo. A je sa to tu naplní po vyprážanom kuriaku. No, akože keď akože v tom Mexiku, keď celý deň ješ placky kukuričné a zapiješ to Coca-Colou a potom si dáš tomu tej churros, tak do 10 rokov tú cukrovku dostaneš, že keby si nechcel. Tak ale teda to napadlo, že veľmi dobre, tu je veľa peruánskych reštík. Peruánske reštíky. Mňam. Ste jinkolu. Hej. Existuje zero Inka Kola, normálne, že zero, no jasné. Ja už fungujem na zero Inka Kola, akože, takže... Prosto sme sa pokazili s pivom a pijeme tu nealkoholickú koronu a toto je strašne super to, podobne. že v každej latinskoamerickej krajine, v každom meste sú peruánske reštaurácie. To je niečo podobné ako v Európe talianské reštaurácie. To teda je dobré pre ľudí, ktorí si myslia, že existuje nejaká unifikovaná latino kuchyňa, tak akože mexické jedlo a paraguajské jedlo nemá spolu, že vôbec nič spoločné.
No. Tak ono Jo. celkovo to vnímanie, podľa mňa veľa Európanov, čo som videl, stratili ako keby to vnímanie toho priestoru, že od Mexika dole na juh Argentíny je teda akože kurva ďaleko. No. Hej, že to proste akože je Ja taký som- istý dlhý let, ako ešte možno dlhší, ako je z Európy. hej. Z Mexico City do Buenos Aires to trvá takmer 10 hodín. No. Let, hej, akože- Ja som hovoril kamarátke, že idem do Uruguaya, kamarátka je z Chicaga, tak ona, že ty si v Amerike, to ťa prídem pozrieť. Tak hovorím, že do Bratislavy je to 2-krát kratšie. Hej, že normálne som mu pozrel kilometre, že je to fakt, že 2-krát kratšie ako z Chicaga do Uruguaya, do Montrealu. Toto je najväčšia výhoda pre cestovateľov v Panami, že fakt tá Panama je hub a odtiaľ to sa je všade blízko vlastne. Celá Latinská Amerika de facto je pokrytá to. Teraz chodíme veľa, že proste Salvador. Že keď Aruba, robíte akože biznis Kolumbia, Latinskej Amerike, tak hodinka podľa dve, mňa všetko. bývať v Paname je najstrategickejšia pozícia. Myslím si, že lebo je to fakt, že hub a lety odtiaľ to sú všade. Do každej latinskej americkej krajiny. Tak kopa funguje výborne. Potom sú to alternatívy, keď náhodou. Mimochodom, k tej kope rezidenti trvali a prechodní majú špeciálne zľavy. Dúfam, že to využívate. Aj dôchodcov. Dôchodcovia. Ani sa to nepotá. Hej. No, takže Takže rezidencia sa oplatí, aby si mal zľavu na letenky. áno, rezidencia. Panamskú rezidenciu je vlastne, kade chodím, tade si uplatňujem zľavu ako rezident. Áno, že namiesto $20 platím $5 alebo $6, takže a je to fajn. No. Možno treba ešte potom popísať troška lepšie tú oblasť, ktorá je na tej druhej strane, na tej karibskej strane. Práve ten San Blas, čo je akože extrémne gíčová oblasť Karibiku. Neviem presne teraz tie čísla tých ostrovov, ale 365 je tam 365, to viem, ale neviem, že koľko percent z toho je ako keby autonómnych, že kde ťa vlastne nepustia títo gunas. Myslím, že iba nejakých, neviem, či to je 60 alebo 70 ostrovov je takých, že prístupných, kde ako turisti sa vedia vlastne dostať, a kde sú aj nejaké ubytovania. Celá tá oblasť je taká, akože ja ju vnímam akože taká zaostalejšia celkovo. Nie, že by tam nebol signál internetu, ale celkovo tí Indiáni novodobí nesnažia sa to akože nejak extrémne modernizovať. Je tam veľa takých akože aj tie ubytovania sú také kabane, proste také domčeky a tak ďalej. Ja by som to opravil. Ja som bol dvakrát v San Blas, prvýkrát asi pred 10 rokmi chcel pregať v Paname a druhýkrát minulý rok s rodičmi. Raz som šiel z Panamy do Kolumbie, druhýkrát z Kolumbie do Panamy. Prvýkrát to bola úplná divočina, žiadna elektrika, žiadne Wi-Fi, proste nič, spanie v hamake, najväčšia romantika. A čo sme boli vlastne minulý rok, prechádzali sme cez San Blas, tak stala sa taká nepríjemná vec. Panamská vláda Indiánom Kunas venovala solárne panely, to bol súčasť nejakého grantu. A teraz oni si vďaka tomu začali vyrábať všade elektrický prúd na tých svojich ostrovoch. Nakúpili si Starlinky, takže momentálne všetci sú na smartfónoch a pozerajú porno. A najväčší problém, ako utrpel Kunas, čo mi hovoril akože miestny Indián, je taký, že keď nemali elektriku, tak bežná rodina Kunas mala, že 80 detí a teraz majú, že fakt akože problém demografický, že už len 3-4 deti majú na rodinu a je to spôsobené vďaka internetu. Takže teraz, keď pôjdete Kunas, tak Wi-Fi je prakticky všade. Niekde je mobilný signál, ale to Wi-Fi cez ten Starlink je prakticky úplne všade. Podľa v amazonskom pralese máte špeciálneho amazonského operátora a Starlink je tiež úplne všade. Takže akože ísť do pralesa a dúfať, že bude signál, tak to už taký prales podľa mňa neexistuje. No, bol to považované, že posledný raj v svete. Ale ono je stále akože kondenzované, akože za vlastne nejaké zmrazené. Musíš ísť s nejakým miestnym, spravíš si ten trip na ten stroj a tam priamo sa dohodne s nejakým signálom, aby ťa naozaj ešte stále zobral na nejaké nepoškodené miesto. Oni stále na tým majú plnú kontrolu, takže ty ako turista to nevieš kúpiť. Dokonca aj keď sa priženíš, tak to nevieš kúpiť, hej, že musíš byť akože Indián Kunas, takže oni majú to takto veľmi zaujímavé spravené, ale
Že Tak oni celkovo akože sú dosť tomto konzervatívni až ortodoxní, že oni potom, ak proste nejaké mladé dievča, aj nejakého bieleho, o, jak chcem povedať, gringa, Panamca to je jedno. alebo aj Panamca, tak je ako dosť tak akože odstrčená potom z tej rodiny. Čiže snažia sa to ako keby stále sa držať v tom svojom svete, bez tých externých vplyvov, aj keď už to je nemožné. Lebo jedna vec je, že došiel internet, druhá je to, že s internetom samozrejme došli aj telky, aj všetko proste majú napojené. A ja som zažil tiež na jednom z tých ostrovov, že začala samozrejme im zase znovu chutiť ohnivá voda a proste vidíš, že tie niektoré ostrovy extrémne degradujú, lebo o tie ostrovy sa treba trošku aj starať, hej, však treba to vyčistiť, ten piesok a tak ďalej. Proste boli tam Indiáni, ktorí proste sedeli pred telkou, pozerali futbal, mali tam proste basu piva, hej, v ruke telefón a telku, čiže má to celkom dosť negatívne vplyvy na tú ich kultúru, ktorá ako keby prechádza nejakou spoločenskou krízou, že je to pre nich taký skok technologický, ktorý nevedia spracovať a nevidia ako tie negatívne vplyvy na tú ich kultúru. možno by som povedal, že vlastne sám bol zaujímavý tým, že je tam historicky vysoký výskyt albinizmu. Neviem, či som videl nejakých albínov. Celkovo Panamej. Aj v Paname je veľa albínov, no, takže to som bol dosť prekvapený a dokonca veľa etnológov aj v minulosti tu študovali ten albinizmus v týchto oblastiach, takže... Ja iba viem, že medzi tými Indiánmi, čo som ja vnímal, lebo sme organizovali nejakú cestu práve do týchto, nie na San Blas, ale tiež z Gunas, ale Marcas, ale myslím, že mali sme ísť do nejakých tých častí toho Darienu a ma to prekvapilo, že strašne veľa ako keby gejov. Strašne veľa gejov je medzi tými Indiánmi a veľakrát aj rôznych trans. Hej, čo mi prišlo zaujímavé, lebo niekedy sa stretávam akože v tej európskej kultúre s tými názormi, že to je problém ako keby nejaký spoločenský, toho akože nejakého liberalizmu a tak ďalej. Čiže vidíš to aj v takýchto extrémne uzavretých komunitách indiánskych, že tieto veci sa reálne proste dejú v prírode, hej. Tak hlavne akože myslím, že tá indiánska civilizácia historicky bola tolerantná, že oni vlastne na rozdiel od slovenskej ústavy a Slovákov uznáva veľa rôznych pohlaví. Takže oni sú podľa mňa tolerantní, podľa mňa v Thajsku. Panama je voči tomuto otvorené, lebo stále sú ešte krajiny, kde asi Honduras si dostopovali, tak tí ľudia prechádzajú sem na Paname toho tam. Čo je dosť halúz, že to je vlastne akože katolícka krajina, že v niektorých veciach je to tu ako konzervatívne, ale napríklad teda prostitúcia tu je legálna, dokonca existujú špeciálne víza pre prostitútky, ktoré sa dajú ľahšie vybaviť ako normálne pracovné víza. Toto je veľmi zaujímavé, pretože v Latinskej Amerike vo väčšine krajín, ako napríklad Mexiko, Kolumbia, Brazília, čo to sú silné katolícke krajiny, Panama nie, sú už legalizované homosexuálne manželstvá, pričom Mexiko je najmačistickejšia krajina Latinskej Ameriky asi, ale proste LGBT manželstvá tam majú legálne, čo je takéto celkom zaujímavé. A Panama je v tomto taká konzervatívnejšia a je podľa mňa menej mačistická ako Mexiko, je tu, ale zase, takže znamená, že sú tu podľa mňa emancipované ženy. Určite ich sa tu nájdu, ale zase nie je to tak ako Západná Európa napríklad. Alebo Uruguay. Ja tým, že sa stretávam aj s inou vrstvou ľudí a sú tu takí ako keby, nazvem to, tí dediči kolonizátorov, alebo tie generácie. Ono stále tu je to, čo tu tí Španieli v podstate doniesli. Španieli, či chceme, nechceme, sú rasisti, hej, vždy boli. A celkovo aj napríklad také slovo mulat, to je extrémne rasistická vec, lebo to slovo mulat znamenalo, že to bol nejaký, jak sa začínali miešať tie vrstvy,
tých Španielov s tými miestnymi obyvateľmi, alebo samozrejme s Černochmi, ktorých donášali ako otrokov, tak ty si mal normálne nejakú škálu toho, kde už ťa ako keby spoločnosť neakceptovala na niektorých pozíciách pracovných pozíciách, hej. Čiže a ten mulat bol ako keby tá hranica toho, že kde ešte si mohol niečo v tej spoločnosti ako keby vykonávať. Lebo už ako náhle si bol tmavší, tak ťa proste brali, že si proste potomok otroka. Čiže treba povedať, že Španieli áno, sú Španieli rasisti. A doteraz to tak funguje, je to také skryté. Ale tá stredná vrstva, vzdelanejší ľudia fakt akože povie, že to je podúroveň, aby malo niečo dnes a tým pádom tlstý, bielý, plešavý gringo stále má šancu. Proste ten tak sú proste. Je to tak. Čo by som zase povedal je to, že v Bolívii, v Kolumbii zhruba 1% populácie sú Afrokolumbíci, Afrobolivíci, to sú priami potomkovia otrokov. Tuto percento bude väčšie ako 1%, podľa mňa tých Afropanamčanov. Ale, čo by som zase podotkol, a to je veľmi dôležitá informácia, že pozeral som štatistiky vražd a na Slovensku máme na obyvateľa väčšie množstvo rasovo motivovaných vražd ako v celej Latinskej Amerike. A tu ťa zabijú kvôli iným ďalším dôvodom, ale nie kvôli tomu, že si biely alebo čierny alebo nejaký iný. Takže rasizmus si dovolím tvrdiť, že v Latinskej Amerike je relatívne nízky. Čo tu je problém, je ten klasizmus sa to nazýva, hej? To sú akože triedy spoločenské. Nejaké kastovanie. Kastovanie. Napríklad akože, keď sme sa bavili s našim kamarátom, tak nám vysvetľoval, že napríklad také niečo ako náckovia, že to tu vôbec neexistuje, že to oni vôbec nechápu, že čo to je. Hej, oni tomu nerozumejú, lebo v podstate tá druhá svetová vojna ich zasiahla ako keby minimálne. Áno, boli tu, lebo však v podstate americká armáda využívala. A tak to ani na Slovensku, ale druhá svetová vojna, akože myslím si, že... Nejak sa ich to nedotklo tak. Ale paradoxne, keď jazdíš po Paname, vidíš veľa aut má hákové kríže. Ale tu je to skôr v súvislosti, že nejaké indiánske... Tak tomu by som povedal story, lebo viem story. Vlastne tá svastika, to je viac ako storočný symbol indiánov Kunas. Je to symbol nezávislosti indiánov Kunas, ktorí viac ako pred 100 rokmi spravili revolúciu, lebo Panamci chceli vlastne kontrolovať celú populáciu Kunas. Chceli závisť 50% daň, konkrétne tak, že keď ulovíš 2 ryby, tak jednu pošleš do Panama City. A práve toto, že obrovské zdaňovanie bol jeden hlavných dôvodov, prečo sa vlastne tí Kunas naštvali a spravili revolúciu. A teraz viete, čo znamená tá svastika? Nie. Okay. Tak to som bol tam, keď som bol vlastne San Blas, tak tam oslavili 100 rokov od revolúcie a víťazstvom nad Panamcami. A to sú také, že 2 rastlinky a tie 2 rastlinky to je, že miestny pervitín, ktorý, keď si indiáni Kunas dali, tak boli super odvážni a smelí a nikto ich nedokázal zastaviť. Takže oni, keď robili samotnú revolúciu, tak to spravili tak, že keď bolo obdobie karnevalu a všetci panamskí policajti boli nadrbaní a armáda a tak ďalej, tak oni si proste dali si tú rastlinku, to sú vlastne 2 rastlinky preklížené v tej svastike, dali si tú rastlinku, takže miestny indiánsky pervitín, a nabehli na Panamcov a začali akože masovo akože vraždiť, lebo ich obmedzovali im práva. A tá rastlinka je pre nich až tak dôležitá, že ju prekrížili takto, vytvorili si tú svastiku. A tá svastika je staršia ako, to bolo ešte pred druhou svetovou vojnou. Myslím, že určite pred druhou svetovou vojnou. Takže to je len taká, že história k tomu. A čo bolo veľmi zaujímavé ešte na tej revolúcii, bolo to, že keď toto spravili a vyvraždili proste fakt, že tú panamskú políciu, tak Panamci boli extrémne naštvaní, celá armáda, zobrali vojnovú loď a išli proste smerom na San Blas a chceli normálne kompletne eliminovať, chceli vyvraždiť všetkých indiánov. A práve v tej dobe na území San Blas bol nejaký americký etnológ, ktorý tam študoval albinizmus, proste tak. A keď videl, že idú tam Panamci s veľkou vojnovou loďou a chcú vyzabíjať všetkých Kunas,
tak zavolal do Ameriky a povedal, že treba s tým niečo robiť, je to veľký prúser, lebo Panamci chcú eliminovať veľmi unikátny kmeň, ktorý je z etnologického hľadiska že veľmi zaujímavý a musíte niečo spraviť. A zo Spojených štátov poslali druhú veľkú vojnovú loď, ktorá sa postavila pred tú panamskú a Panamci, keď ju videli, tak to zabalili. To bolo všetko. No dobre naštudované. Takže a je to veľmi zaujímavé, takže sa potom stiahli a je to veľký úspech, lebo vlastne ten San Blas má nezávislosť nielen ekonomickú, ale aj čo sa týka criminal code, to znamená, že sa riešia trestné právo. A majú napríklad, to je veľmi, čo mi hovorili, čo veľmi zaujímavé, napríklad to, Tak že ťa zakopú majú v taký hrobe zvyk, tvoje obete. že keď niekoho zavraždíš, Hej, to je takže pravidlo, tak hej? ťa zakopú v hrobe tvoje obete. Hej, to je takže pravidlo, hej, takže takto skončíš. Takže keď sa tam takže sa opakovane stala taká vec, že keď nejaký Indián u nás niekoho zabil, nahlásil miestnej polícii, Pamäť aby ho spravil, že zatvorili. okamžite utiekol do Panama City a dobrovoľne som sa nahlásil u miestnej polície, aby ho zatvorili, lebo tí by ho zakopali vedľa svojej obete, no. Takže... Ešte keď sme sa bavili o tom, že je to teda katolícka krajina, tak treba povedať, že tu majú čierneho Ježiša, ktorý úraduje na nejakom ostrove. Na Isla Grande. Isla Na tej Grande, karibskej sa- strane. Ináč veľmi pekný ostrov, ale ukrižovali Ježiša v podstate v mori, na takom kameni čierneho. Ale to je ešte niekde inde vlastne, vedľa Kolónu je tiež také mestečko, kde No majú... veď Isla Grande, to je tam. Isla Grande, To je tam. Portobello. Portobello som mal na mysli, presne. Ale tam nie, to je na Isla Grande, to je. Proti Portobello. Isla Grande je vlastne známy ostrov, akože aj samozrejme akože turistický, ale je tam vlastne prvý maják postavený, myslím, že Francúzmi, alebo Francúzi to boli, teraz nepamätám, o Španieli. To bol vlastne prvý maják v Strednej Amerike, ktorý bol postavený. A doteraz, akože tam dá sa tam vlastne výjsť hore, je tam nádherný výhľad na tú karibskú stranu. Odporúčam. Doteraz sa nemajú radi, keď chceme naštvať Panamca, tak povieme, že čo si ty si vlastne pirát, máš ty sebe. Oni boli indiáni a ostatní boli Portobello piráti, vieš, tak že fóby Panamec má kradnutie krvi, tak sa strašne rozšúli. Ale zase, No. ja zase vlastne, ja si myslím, že skôr platí to, čo si Peťo kedysi dávno hovoril, že Panamci sú tak leniví, že ani kradnúť sa im nechce. To je na knihu, ale musíme to spraviť. Ale tak teraz už prechádzame do politicky veľmi Na tú knihu nekorektnej sa teším, roviny, ale podľa vieš, čo mňa. by si mohol, Peťo, povedať? Že aký máš dress code na úrad, keď ideš? Nemusíš, ak nechceš, ale... Ja by som Však je to všeobecne známe, proste, keď si na nejaké ministerstvo, mal by si mať dlhé nohavice, topánky a podobne, vieš, tak som nosil také tie pyžamové nohavice takými nejakými šmólíkami, ale neviem, čo to tam bolo, faradne, dal som si to až pod pazuchy pomaly, že a neboli ti, naťahol si to na seba a splnil si to kritérium. Toto bolo pre mňa jedna z najnepochopiteľnejších vecí, že keď som prišiel prvýkrát do Panamy žiadať o rezidenciu, tak som si musel rovno kúpiť sako, lebo som nemohol akože vôbec ani na úrad ma Vieš nepustili. čo, ale chcel by som k tomu povedať, že to boli začiatky, keď som ešte si myslel, že tu zmením celú Panamu, vieš, mladí lúpi, so všetkým sme tu bojovali a jak sa prispôsobíš a proste začneš to tu akceptovať, nám sa prestali diať všetky tieto zlé veci, že sme s nimi tam museli bojovať, hádať sa a neviem čo, aj s policajtami, ja neviem, mám pocit, že posledné 2-3 roky som ani pokuty neplatil, čo predtým som mal vrne za týždeň. Len sa ti, ak akceptuješ ty krajinu a prestane sa ti to diať, fakt. A to bolo také, že tebe to prišlo nezmyselné, tak si s nimi chcel bojovať a sme ich tam provokovali tými teplakmi a Ale treba teraz tým povedať, nezabíjame že čas. ono sa toto zmenilo, lebo však pamätám si, keď som tebe košelu požičiaval, keď si išiel na tribunál pre cedulu. A akože sako asi nie, ale bolo treba dlhé gate a košelu. Ale toto, podľa mňa teraz, čo je nový starosta Panama City, mladý chalanisko. A on dokonca aj na svojom úrade zrušil, že ani úradníci nemusia chodiť v žiadnych dress codoch. Hej, čiže podľa mňa je to teraz už úplne že zrušené. A je to zaujímavý zvyk. Podľa mňa to vyplýva z toho konzervativizmu, akože panamského, a
No, takže... Ale vieš, keď si na to zvykneš, keď sa nejak adaptuješ a hľadaš v tom výhody, ja stále hovorím, že proste úžasné na Paname je to, že ty tu vždy nájdeš riešenie. Vždy. A to sú tak primitívne veci, keď to rozprávam na Slovensku, nechcú nám veriť, že to je možné. To sú až tak strašné veci, ako s tými všelijakými, napríklad s tým covidovým pásom, alebo s tou žltou zimnicou, pamätáš si to, trepne toto. Odchádzal som na Arubu, na letisku mi hovorí, že žltú zimnicu je ešte strašne múdry a hovorí, to nie, keď nech sa urobí, tak nepotrebuješ žltú zimnicu, mám to naštudovať, ale nie, keby si išiel priamo, tak nepotrebuješ, ale keď ideš cez Panamu, tak potrebuješ. Tak som zobral ten svoj covid, preukaz, doslova som jej zobral z ruky ceruzku pred všetkými ľuďmi na čekine, som do toho preukazu napísal dátum narodenia mojej dcery, podpísal som to, vrátil som jej Perova, ukazujem, že ja mám tu žltú zimnicu. Ona, že OK, a ideš. Akože takto primitívne sme tu milión vecí vyriešili. Toto mi pripomína story z Bolívii. Není možné nikde inde. V Bolívii majú problém s benzínom alebo s dízlom, lebo to je socialistická krajina. A vlastne, tam je vlastne benzín alebo diesel je tam 3-krát drahší pre cudzincov ako pre miestnych. A ja som normálne našiel hack, ako to vlastne mať za miestnu cenu. A všade mi to fungovalo, že vždy, keď som prišiel a natankoval som to auto a vystavili mi bločík na 3-krát vyššiu cenu ako cudzincovi, tak ja na nich pozerám a hovorím, počkaj, ale ten benzín nie je pre mňa, to je pre bolívijské auto, ktoré má bolívijskú ešpezetku. No jasné, pohode. A to je bolívijskú cenu, nejako. Takže funguje to. Funguje to mierumilovné riešenie. Musím sa povedať, že na začiatku sme bojovali a veľakrát sme si vybojovali naše veci, ale že zbytočne som bol vystresovaný ja, zbytočne boli vystresovaní oni. A teraz zisťuješ, že proste ty ideš tam s úsmevom, si na nich vyhý a vyriešiš všetko. Hej. A nesmieš sa ich ale pýtať. Ty niečo chceš a prídeš tam a potrebujem to, ale ne, počkej. Urob to, prosím ťa, Milo, urobia. My neviem, či sme to aj spolu zažili, že chcel si niečo banke a teta ti povedala, že to nejde a chceli sme odísť, hovoríme, ne, počkaj, nemusí ísť spomer vedľa do okienka. Tu vec a vedľa v okienku teta ti to urobila. To je 1000 ľudí, 1000 riešení, ne? A musíš im povedať, čo chceš. Ale fakt to, a to isté s policajtami. Presne, nastavili zo Slovenska, nastavili na svet, na Slovensku sa so všetkými policajtami hádal, pretože si spravil koníček z toho. A tu som robil to isté. A veľakrát som vyhral, ale len kvôli tomu, že som bol fakt sprostý, hnusný a neviem čo. Ale není to dobré ani pre tvoje zdravie, ani pre jeho. A teraz to funguje úplne inak. Proste teraz si milý, proste OK, čo sa stalo, ako ti môžem pomôcť do jedenia. A zrazu on zabudne na to, že ti chce dať pokutu. Čo. No, ja sa... Ty si všetko vyriešiš. Ešte dokonca to už je úplne extrém. Ty si išiel v tej samote. A proste úplne. Pekne sme si pokecali a nakoniec sme si ešte vymenili vizity a chcel ešte aj pomaly okno odo mňa nádavne. A oni majú rádi svoju pohodičku a vyriešiš to mieru milovne. Či chceš, či nechceš, tak Paname sa zmeníš, tak niečo fajn. Treba zmeniť, treba zmeniť vlastne celý ten prístup. Podľa mňa to funguje aj v Japonsku, podľa mňa, že kde tiež nechápu, keď... Netreba ísť cez odpor, treba proste ale ty si tak nastavený, ja neviem, ja som na tom Slovensku bol, proste so všetkým som bojoval, nechápal som veci. Ale ono dôležitá vec je aj tá, že ty musíš pochopiť to, že ty si došiel do Latinskej Ameriky, ty máš napríklad výhodu, že vieš španielsky, alebo že si vedel španielsky ako jediný z nás, ale ja, keď som sa prepol do španielčiny, kde sa život pohol do iného levelu. To nie je, že to bol skok z 1 na 5 proste, hej. Lebo ty keď rozumieš a ty keď im to vieš aj vysvetliť, že čo chceš, a ešte keď sa na nich usmeješ a si milý, oni sa pozerajú do tých tvojich zeleno-modrých očí, tak vyvalí všetko. Úplne všetko. Majú na to ináč takú dobrú aplikáciu tu, jazykovú, volá sa to Tinder. A môžu sa všetci hádať o zem, proste je to najlepšie na španielčinu, lebo ty s tými dievčancami, keď si píšeš, tak proste úplne aj memoruješ. Rýchlejšie sa naučíš. Jediný problém je to, že po pár vetách každá sa ťa opýta, kto by to zaplatí. Zosko dievčat 95 rieši sa. Pozor, to není prostitútka, to sa urazí. Keď je čo je len schomeneš prostitíciu, ona rieši svoj problém, oni sa nakladní detstvo a to je ničím.
Takže im treba Ďalšia vec pomôcť. Latinskej Ameriky, že Uh, pre nich je to túto štandardná záležitosť. Toto je akože taká ďalšia vec, že sex nielen v Paname, ale aj v celej Latinskej Amerike je vnímaný výrazne takže voľnejšie ako v Európe, že Európania to akože veľmi prežívajú na veľa rôznych úrovniach a tu je to akože taká, že Povedz, čo sa tu stalo ináč pred pár dňami, Bugi. Uh, Vražda. Ktoré? Aha. Áno, ja som chcel začať najprv príbehom našej kamarátky Almy, ktorá nám vysvetlila, teda mne vysvetlila, že všeobecne s latinoženami to máš vlastne jednoduché, že to je sinusoida, že hladná, nadržaná, my hladná, sa nadržaná. presúvame sa do veľmi politicky nekorektnej Dá sa to tam debaty. prepnúť, že hviezdičkový podcast, Tak lebo... neviem, či to je nekorektné alebo korektné, tak už proste sa hovorí o sexe. Oni to berú ako keby ďalšiu potrebu. Proste tak, ako majú hlad, to som tým chcel povedať, tak majú aj proste potrebu mať sex. Hej? Čiže oni toto dávajú na úplne rovnakú úroveň. Nemá to žiadnu úroveň, podľa mňa, nejakú príliš emočnú alebo nejakú intelektuálnu, že si s niekým v nejakom proste extrémne blízkom vzťahu a že to je proste ako keby vyvrcholenie toho tvojho snaženia sa vzťahu, že to je ten sex. Hej, napriek tomu, že sú to katolíci, a dovolím si povedať, že veľa z nich sú ortodoxní katolíci, tak toto vôbec oni Keď je takto... sinusoida hore, ide sa do garáže. No napríklad, čo tu som bol veľmi prekvapený, že keď som prvýkrát bol v bare s miestnymi Panamcami, tak mi hovorili, že v sobotu sa chodí do bordelu a v nedeľu sa chodí do kostola. A keď som sa ich pýtal, že prečo teda chodia do toho bordelu, tak oni povedali, tak môj otec chodil, môj starý otec chodil. Proste tradícia, akože udržujeme tradíciu. Tak ono je taký vtip, že ono tu sú také kvázi, že garáže, ktoré sa volajú, že push. Tam proste prídeš s autom, môžeš mať jedno auto, dve autá, kompletne s dymovými sklami, alebo teda akože s fóliami. Nikto nevie, kto došiel donútra. Zavrú sa dvere, hodíš pár dolárov a v podstate máš k dispozícii kondómy, uteráky a kúpeľňu a posteľ. Takže hodinový Čiže hotel takto vo forme garáže. Tunak napríklad je, že kostol a vedľa o pár metrov je proste garáž. To som nepočul. Ale počuj, Panamci ti to vysvetlil, že to bola kedy proste panamská rodina, bolo ich byte 15 a nemal si proste ako riešiť svoj sexuálny život, no tak sa akože podporovala vláda toto tu, že keď chodte sa tam, je to slušné, je to hygienické proste, lebo máš tam uterák, spodné prádlo, aj ktoré sa vždy pekne kondómy začali edukovať, kondómami tam zadarmo to dávali. A je to plná pána proste, no, je to voláme presne, že ideš do garáže, lebo všade v Paname, kde sa pohneš, to vyzerá to ako zámoček, behneš dnu a je tam, ja neviem, 30, 40, 50 garáží, zavdu sa za tebou dvere a ty za ideš do hotelu, s nikým sa nestretneš, vieš, a toto oni na tomto fičia všetci doteraz. To nie je politicky korektné alebo nekorektné, to je proste realita, hej. A ja si myslím, že to je realita celej Latinskej Ameriky. Akože asi nie toho spodku, pravdepodobne nie tá Južná Amerika, ale určite to ako keby to sexuálne správanie sa tej Centrálnej Ameriky a aj Mexičanov je výrazne odlišné od tej Južnej Ameriky. A to je pravdepodobne samozrejme tým pôvodom tých ľudí, hej. Tam zase sa riešia iné veci v Argentíne a Paraguaji. To sa naučíš napríklad, že nesúdiš. Jednoducho ten ich prístup k tomu je úplne iný, ona má na to svoje dôvody, on má to a prestaneš to riešiť. U nás by sa asi hádzali v tom kostole o zem, ak je to možné, a je to pre nich normálna vec. A keby dáme akože príhody, čo sme reálne zažili, tak to fakt tam budeš musieť dať nielen vizičku, ale šťastne pásku. A pre nich je to normálna štandardná vec, vyrieši si problém a proste ty si ešte akože dobrý človek, na Slovensku ťa odsúdia a ty ťa vníma ako, že vy si strašne zlatí ľudia, lebo ste vám pomôžli s tým s jedlom, neviem čo, prvý raz v živote teknú. To sú také príhody, čo nám ty zažili, že byť kamaráti, že na samostatný podcast. Ale doma by sme to asi odvysielať nemohli. Nikto nepočúva, takže... Ja čo som si všimol napríklad, že toto sexuálne správanie alebo akože forma rodiny asi dosť závisí od toho, v akej tej spoločenskej triede sa nachádzaš. Myslím si, že taká vyššia trieda spoločenská tu funguje
asi ako v Európe, tradičná rodina a tak ďalej, všetko tak. Ale akože tá nižšia spoločenská trieda, tak tam to fakt častokrát funguje tak, že žena otehotne v 15 a stará sa o ňu rodina a 13, alebo 12. v 13, no tak akože. A takže vlastne tu nefungujú nejaké tradičné vzťahy z tohto hľadiska. Ale ono je to aj vo veľa percentách týchto prípadov je to práve spojené s tými ortodoxnými katolíkmi, pretože v tom ortodoxnom katolicizme a hlavne tu funguje taká špeciálna vetva tých adventistov, ktorí sú z môjho pohľadu, to je pre mňa niečo neakceptovateľné a to je časť tejto katolíckej vetvy, ktorá je úplne pomílená. Tam treba povedať, že tam naozaj oni sú vychovávané tie deti v strachu, že keď budú mať sex akože mimo manželského vzťahu a mimo toho, že idú plodiť deti, že proste idú do pekla, hej. A ja mal som pri sebe taký prípad jednej dievčiny, ktorá mala 5 rokov priateľa, pánca, ale ona bola z tej adventistickej časti a ona proste 5 rokov plakávala po každom sexe a to už mala akože bola dospelá, lebo si proste myslela, že ide do pekla, hej. Čiže to je čisté psycho. A následne tam chýba edukácia, ako ten sex reálne mať tak, že ťa proste v tých 14 ten dotyčný tvoj, že neviem, čo je politicky korektné povedať. Nenabúcha. Že ťa proste neoplodní, hej, že buď už použiješ kondóm, alebo fungujú aj tu, bežne funguje antikoncepcia, čo sú veci, ktoré sú v podstate neakceptované v týchto ortodoxných rodinách, hej. Čiže toto je problém, kvôli čomu tie dievčatá v podstate majú prvýkrát sex a sú to naozaj stovky dievčat, hej, ktoré takto otehotneli proste 14, 15, 16, hej. Čiže tá sexuálna výchova je tak zdegenerovaná týmito ortodoxnými katolíkmi, že následne to vlastne vyprodukuje deti neplnoletých, hej. Čiže čo spoločensky je extrémny problém, lebo ako sa vie tá rodina alebo tá matka postarať v 15 alebo 16 o nejaké dieťa, hej? Čo... A je to tu veľmi ročí. Ale nielen Panama, všetky to latinské krajiny chlapí, akože vôbec nejaký rešpekt ženám nerozumie. Veľa slobodných matiek, tým pádom aj tie decka nemajú žiadny vzor a nič, čiže on keď je hospodin, on sa správa rovnako. Otehotne okamžite stráca záujem starosť. A tuto by som možno povedal, že práve preto sú tí európski muži takí zaujímaví a atraktívni. Pretože... Ale celkovo vzdelanie si myslím, že je slabé a o tom to už ani nehovorím. Ono jasné. Napríklad ja vnímam to, že tie ženy sú podstatne v tomto inteligentnejšie ako tí muži, ale samozrejme sú ovládané hormónami, ale následne tie ženy, čo som napríklad ja vnímal, že strašne si vážia tých európskych mužov. Že keď sa k ním správaš slušne, tak oni úplne sú zamilované hneď do teba, chcú ťa zobrať a nie je to veľakrát jasné, že sú tam aj pohnutky finančné, ale veľakrát je to o tom, že ty keď sa k tej žene správaš slušne a ona vidí, ako sa správajú, dajme tomu tí ostatní, tí miestni, ona to vie proste vyhodnotiť, že tak toto je asi, že iný typ vzťahu a iný typ života budem mať s týmto človekom ako s týmto, hej. Čiže tieto baby to naozaj vedia vyhodnotiť a aspoň veľa z nich. Nehovorím samozrejme, že sú samozrejme pohnutky toho, že keď je vidieť človeka s bielou kožou, tak samozrejme to pre nich znamená, že prišiel s peniazmi, hej. A to tak je historicky dané, hej. To nie je, že len teraz sa to deje proste 100 rokov. Neradi to počúvajú, ale fakt je to tak. Proste si bielý gringo preniesie automatický milionár. A to nielen ženy, aj chlapí automaticky sa tu špekuluje, ako si má vytrieskať nejaký spôsob. Podľa mňa Panama je geniálna krajina v tom, že oni aj milión spôsobov, ako ťa vyčaržovať na bazarke somarie, vieš, taký poplatok, jen taká plán baza, za bazarke sprostosť, čo si myslíš, že aj nie je možná.
sinusoide, nadržaný, hladný, som hladný a za chvíľku musíme ísť na obed, teda skorý obed, neskorý obed, skorú večeru, tak. Mhm. A tak ešte povedzte najviac cool vec na Paname, že čo vám Panama dala a už asi bude aj tak dlhý ten podcast. Akože za mňa, čo mi Panama dala, ja som sem došiel extrémne vystresovaný, ale tak, že mi zmenila rozmýšľanie. A toto potvrdia asi všetci, že naše vystresované rozmýšľanie sa ti totálne ukludní a ty keď sa ukludníš, ty vieš aj úplne ináč reagovať. Úplne nepušujem proste na ľudí, viem, že to proste nepomôže. Som proste viacej som ukludnený. Nie je to samozrejme len že len tými ľuďmi, ale je to aj tým podnebím. Proste nie je tu zima, ktorú nemám rád, nie je tu tma, ktorú nemám rád. Čiže celkovo to podnebie aj s tou kultúrou mňa dostalo podstatne nižšie. Ja si myslím, že kebyže pokračujem v tom strese, aký som mal, a fakt som ho už dostal do takých stavov, však kedy som si volal v podstate sanitku, čiže ja si myslím, že mňa to zachránilo. Že mňa to reálne zachránilo, lebo ako ja som to už reálne na Slovensku ani v Európe mentálne nedával. Ja môžem Keďže ťa potvrdiť. poznám dlhšie, tak môžem potvrdiť, že si sa dosť zmenil k lepšiemu v tomto. Úplný extrém bol, keď si teda ráno pri východe slnka išiel cvičiť jogu na pláž. Keď my sme ešte spali, tak to som pochopil, že Bugi je v tranquilo móde. Takže Ja si myslím, že Super. ti to zachránilo život. Doslova. Akože, Ja som si tým istý. takže- Ja vnímam extrémne negatívne momentálne tú celú situáciu v Európe na Slovensku. Ja tam prídem a ja cítim ako keby proste zlú energiu. Akože zlé vibrácie, negativitu, všetci zamračení, negatívne odpovede, spoločnosť extrémne polarizovaná. Bohužiaľ, ja to vnímam, že tam trpím. Hej, akože mentálne tam trpím. ja to nevnímam až tak, ale ja som sa tiež dostal do tranquilo módu, aj keď som na Slovensku, takže Peťo. Ja si myslím, že som mal dobrý život. Mhm. A ja som mal pocit, že som majster sveta, vieš, mladý, sprostý, všade vo všetko videl. Všetko sa mi darilo v podstate, ja som nemal problém. Ale ani som sám nevedel, že prečo chcem viac. Ja som potreboval svojho života dostať na akože riadne módy. I keď sme sem prišli do Panamy, tak akože my sme tu zažili šialené veci, ten krach firmy a podobne. Čiže ja som asi potreboval dostať od života lekciu, že áno, jednak sa naučiť, že sám na seba sa musí spoľahnúť a dostať sa zase radšej. Takže ja neviem, pokora, ale by som to nazval, že proste Pokora, rešpekt. futbalistu, čo hovorím, že futbalista je nadávka, nech sa kamaráti na mene nenažajú. Tak tu nás akože ten život zrovna, ale zažili sme si tie šialené veci a teraz sa k tomu postavíš, že keď sa hádím domov, že sme prehrali, alebo teda sa naučíš to nejak vybojovať. A to boli extrémy, však to len vedia, ne? Že niekoľko mesiacov sme tu prežili presne na tých mangách, papaja a podobne. To je úplne najkrýka voda všetko, ale ráno si dáš košelku, ideš robiť a proste ustali sme to. Tu ťa veľa naučí. Teraz sa na to pozerám inak. Aj na drachy, aj na vysnice, na steň, na všetko. Nás to tak unormálnilo tu, no. Viacej tej pokory hlavne. Super. A v môjom prípade Panama bola prvá krajina, kde som pred 10 rokmi získal rezidenciu a pochopil som, že existuje cesta von. Existuje cesta vlastne mimo systém a pochopil som, že vlastne ja som mal vždy problém s tým, že musím napríklad platiť veci, ktoré nechcem a prispievať na systém, ktorý nechcem a viem, že mi to spôsobovalo, že dosť veľký mentálny stres, áno, že toto presne nechcem, áno, že vôbec som sa nestotožňoval ani so systémom, ani so štátom a mal som mentálny stres, že musím prispievať na niečo, čo nechcem a v Paname som pochopil, že to môže byť úplne inak, že vlastne, že môžem mať fakt akože dobrú rezidenciu alebo aj danú rezidenciu a teraz som v stave, kedy sa často do Panamy vraciam, takmer každý rok som v Paname a vždy sa z toho veľmi teším a vždy som veľmi milo prekvapený, že aká je tá
tá Panama super. Akože vždy mám taký pocit a dokonca mám taký pocit, že čím častejšie som cestujem, tak tým viac sa mi to ešte páči. Hej, že s tým časom, ktorý uplynul, vlastne môžem povedať, že keď sledujem, čo sa deje všade okolo, takže Panama si vlastne stále drží ten svoj štýl a je to tu proste chill. Akože nechcem ťa zdržávať s tým jedlom, ale teraz som si povedal, že som prišiel tak 10 rokmi. Tak ja si vlastne spomínam, kdy sme sa stretli na letisku, totálnu náhodu, čo Slovenčinu, Paname na letisku. A v podstate ja som odišiel do Slovenska s tým, že niečo som chcel, ani som sám nevedel čo, len som cítil, že to tam není v poriadku. A čierna ovca, že nikto mi nerozumel a proste ani rodičia, ani kamoši, všetci taký blázon. A zrazu som zistil a spoznal som vás a zistil som, že nie som jediný blázon, proste, že viacej ľudí, že tak vyvažujú, že chcú niečo iné. A sedíme tu. A to bolo vlastne náhodné stretnutie. Náhodné stretnutie na letisku. Takže vďaka slovenčine. Môže za to Štúr. To bolo vlastne po Panama Papers tesne. A teraz ty, Juraj? Ja ako introvert, keď sme tu chceli niečo začať robiť a zistil som, že niečo robiť znamená interagovať s Panamcami a chodiť na meetingy, ktoré sa niekedy nestanú a Panamec teda niečo povie, že to tak, že teda dobre, ozvem sa ti a neozve sa, ani ho to vlastne nezaujíma, tak mne to vlastne pomohlo k tomu, aby som sa úplne inak pozeral na to, že čo robím akože profesne. A robím veci, ktoré nezávisia nejako až tak veľmi od takýchto business to business. Viem, že vy chalani robíte business to business a mne to predtým akože bolo také, že robiť ako s koncovými zákazníkmi je také, aj keď teda robíte aj s koncovými, a je také náročnejšie, hej, že moja heuristika bola, že je jednoduchšie získať jeden kontrakt s veľkou firmou a mať akože, neviem čo, paušálik, alebo teda akože nejaký väčší objem prác, ako predávať konkrétne veci konkrétnym ľuďom. A ja som tu zistil, že vlastne ten business to business, tu je to extrém, hej, že akože na Slovensku to bolo super, aj sa mi to darilo a tak ďalej. A tak ja som vlastne našiel ako keby takú inú cestu toho, čo robím, že úplne sa akože, čiže to je trošku hejt na tú Panamu, že ja by som tu nedokázal robiť to, čo robíte vy dvaja, že to nie som na to stavaný, proste nemám rád, keď mi niekto volá, nemám rád, keď sa s niekým mám stretávať a vysvetľovať mu 4-krát to isté a tak ďalej a potrebujem proste sa dohodnúť a veci majú fičať. Ale práve som objavil tú druhú stránku, to, čo som hovoril na začiatku, že pre mňa to tu nie je o peniazoch, o daniach, o akože profesnej stránke, ale ja tu prídem, všetko tu funguje, môžem si dať proste kokosík, gejšu, dobré jedlo, je tu more, môžem ísť na kopec, všetci sú tu milí. To je to, akože musím zdôrazniť 350 krát. Proste nikto sa na nikoho škaredo nepozerá, nikto proste... Je to proste veľmi príjemné prostredie, kde sa dá žiť. A podľa mňa pre ľudí, ktorí sú napríklad digitálni nomádi, že tu nemajú ako zákazníkov, že tu nemusia robiť s miestnymi, aj sme sa stretli s veľa zaujímavými takýmito ľuďmi, je Panama super miesto na život. Pre mňa teda s hviezdičkou, že ak nemáte nervy a ak vás to nebaví, hej, že sú ľudia, ktorí radi interagujú s ľuďmi, ja proste radšej interagujem s textovým editorom, takže jediný správny samozrejme je vy, žiadny Emacs Wilder. To je môj najľúbenejší operačný systém. Takže je to dobrý operačný systém, ale nemá dobrý textový editor. No, výborného psychoterapeuta. Dobre, integrovaného psychoterapeuta má, to je pravda. Takže mne sa vlastne na Paname
páči interagovať s ľuďmi, ak teda od nich nič nepotrebujem, okrem teda môjho ribeye steak medium rare a kávy. Ale je to akože pre mňa veľmi dobré miesto, kde sa dá tráviť čas, presne redukcia stresu, oddych, ale kľudne akože športovanie, spoznávanie. Sú tu inak zaujímaví ľudia, akože my sa tu stretávame s takými ľuďmi, s ktorými sa... Lebo oni sú tu všetci v zásade z rovnakého dôvodu, hej, že tak ako stretneš proste v Portugalsku ľudí, pretože tam idú surfovať, tak v Panama City proste stretneš ľudí, ktorí sú presne tak, ako Peťo povedal, že je akože rovnako prepnutí a tu zistíš, že existujú aj iní rovnako prepnutí ľudia ako ty, takže tak, no dobré. Povedané, so všetkými problémami a rozdielmi je to tu zdravšie. Je to tu zdravšie. Asi s tým súhlasím. Hej. A zdravšie, hlavne čo sa týka toho mentálneho zdravia. No. Keď nestretneš tarantulu, to sa mi nepáčilo. Aj škorpióny sa mi nepáčia. Už je to vypnuté, hej, poďme do tej garáže. Dobre, ideme sa najesť. Ďakujem vám za takúto dobrú akciu a už nás čakajú kamaráti. OK. Čaute. Podcast bol dlhý, ďakujem, že ste to vydržali až do konca. Myslím si, že už k nemu nie je veľmi čo dodať. Krotitelia entropie sú dostupní vo fyzickej aj digitálnej verzii na e-shope juraj.bednar.io a zatiaľ teda nerobím žiadnu distribúciu do knihkupectiev, ale v mojom e-shope sa dá platiť aj bitcoinom, aj normálnymi normy, platobnými kartami a prevodmi a tak ďalej. Takže ak vás téma krotiteľov entropie a cypherpunkovej paralelnej reality nejakým spôsobom baví a zaujíma, tak odporúčam. Taktiež, ak vás zaujímajú témy strachu a vzťahu so spoločnosťou, ktorá sa dennodenne zhoršuje, tak tento príbeh je veľmi pozitívny a myslím si, že vám dá nástroje, ako zvládať to, čo sa deje okolo nás takým kreatívnym a trošku iným spôsobom. Takže užite si krotiteľov entropie a ďakujem vám za pozornosť a ďakujem mojim hosťom za to, že v tomto podcaste boli. Majte sa pekne.